Čaute, vítam vás pri ďalšom podcaste. Dneska samozrejme special guest Konex. Vítam ťa tu. Čau. Ahoj, ahoj. Ok, začneme z ľahka samozrejme. Ako vyzerá tvoj bežný deň momentálne? Momentálne, hej? Vstanem, uh, nevstávam na budík, keď nemám niečo okay. konkrétne, ale budím sa tak, že do tej pol deviatej, niekedy do deviatej, hej, A niekedy kedy kedy do osmej. Dneska som stal o šiestej od veci, Přikupus. sam od seba proste, už som nevedel potom zaspať. Kedy chodím spávať, spávať chodím. Jedna, druhá, niečo také? Tak, o, do jednej chcem zaspať, no. Včera som zaspal napríklad o pol 11. hej, ale ako mal som za sebou náročné dni pracovné, tak myslím, takže. A bežne do tej jednej chcem zaspať, no. Keď... A čo si robil počas pracovných dní? Teraz, Nechci teraz som, sme vlastne, včera som fotil s kamošom, čo fotí Pikulino na Instagrame, shoutout yes. tak vlastne tvelíme dlho, dlho to je ešte môj spoluž, bývalý bývali a venuje sa fotografii, tak som mu dal teraz uh, takú príležitosť, že by mi, že by mi náfotil káber takže sme včera fotili, aj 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 aj. potom môžeme ešte spomenúť. No, tak poďme sa o tom rovno porozprávať teraz, keď sa bavíme o tom že, že čo vlastne momentálne robíš, takže pracuješ na ďalšom projekte. Jo, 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 je to je to, je to tak 70% hotové by som povedal. Akože čo to. sa týka hudobnej stránky. Mhm, mm mm -hmm. ale už aj celkovo v podstate, no, tak poviem, že to bude epičko, mm -hmm. uh, neviem, ešte neviem presne ako tracklist, 4-5 trackov by som tam dal, no, možno 5, okay. mm -hmm, epičko no. A teraz som vydal album, vieš No takže, jasné, že... Ja, ja nemám rád, keď sa to tak Ale Teraz sa ti to aj možno oplatí vydať veľa pesníček, lebo stejne ako nejsú sú koncerty a toto, tak aspoň... Aj, sa, aj, oplatí aj sa oplatí sa. Akože z toho, že teraz... Ja budú lepšie streamy zase. Máš hlav ako príjem, takže streamy a keď máš viac piesničiek, tak tým viac ti to aj zarobí. Tak okay, ako, okay, hej, okay. ale ja zase nerobím tak na kvantá, tak radšej menej a viac, viac sa venujem tým trekom. Mm -hmm. než tak genericky spraviť veľa, čiam ja 20 trekov takých podobných, vieš. Že radšej menej, aj povyraďujem nejaké veci, už také tri som vyradil, čo ja viem, nejaké nápady. A m, pracuješ na tom akože že každý deň, alebo... No mm -hmm. ale duchcím duch, to, no. vždy, keď sa zobudíš, tak V posteli ide, hoci čo? ako no, zobudím... Čo ja väčšinou, doma si nahrávam takto, a v podstate myslel som, že to budú demo iba, ale... Mm -hmm. Nie to tak už aj, Hej, už aj čem posledný track na tom albume mojom teraz volá, čo som vydával s Kamilom, Fake Palmy, ten track posledný, mm -hmm. tak ten je jediný nahrávaný doma a dal som to tam keď sa to zmasteruje, tak to človek ako ja to poznám trošku, že no, je to je mikrofon. ale nikto mi ani nikdy ne povedal, že, že to je nejaký že yeah. no, horšia kvalita, že vôbec. Takže vlastne tu už asi sú to aj finály, len sa to hodí na master. Yes. Je to lepšie ako zase teraz že a a zase to nahrája a zase to Dávam to Kopovi, yes. -kop, David Kopecký. No a ešte by som k tomu povedal čo to čo to. Pečko a vlastne dal by som to vonku tak asi o, o mesiac, neviem teraz, kedy tu bude vonku to, to, tento podcast, ale tak koncom novembra. aj dnes, dnes listopad. máme 22. októbra, Takže... No tak takto za mesiac. Yes. Yes. Takže yes. už je, už je aj klip natočený, takže už to je akože celkom. OK, tak to sa tešíme. Uh, jak si spomínaš na svoje detstvo? Kde si ty vyrastal? V Prade. Yes. Poprad, poprad, hometown. Tam asi není veľa reperov. On ty a Dan Pinkdon. <laughs> Danovia z popradu, dvaja to yes. to, Keď sa zíde dva Danovia z Pupradu, tak to to klape. Uh, vieš, čo tam bol vtedy v poprade bol, v mojich časoch, no Zverina bolo ťa vtedy. Aha, vieš. on je z Popradu? Hej. Yes, yes. Tak Takže toho, je, toho sme tam da. mali takého vtedy a vtedy akože on bol on dosť fičal vtedy. Spravil by si na teraz treba s ním, že track, alebo niečo? Či nefiluješ? Ako, ako po, po, Poznal sa s ním, už sme kecali, videli sme sa niekde tak po backstage vieš. No, ja kde tuším ešte v Newspirite bývalom, v Bratislave. Dokonca mám kamo také video, veľmi rare, jak najebaný zverky. o 5. ráno sa betluje s fobiakidom. No, ok, ok. Tako tak to mám tak iba pre seba. ale. Som som že... si hovoril, že najebaný zverky o 5. ráno betluje, to zase nebude tak rare, ale, ale s fobiakidom. A dávali tam, tam, tam si tam. dobre. No, takže to mám tak v súkromnom mojom archíve, tak ako v telefóne. Takže z nich som sa videl a čo sa týka treku, teraz by mi to prišlo také neviem, není to treba podľa mňa. No, Ako, jasne. cením to, ale ne, neviem, nejak Že to. Že to spojenie to. Oh, No, no, konkriev, tak, konkriev, tak, konkriev, tak, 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 tak. A ešte čo ja vám, čo k detstvu by som povedal, lebo detstvo, teraz rozpadá, aké by <súdňa> verky bol moje detstvo. ne, tak ja myslím, úplne také proste začiatky, že ja neviem, vyrastal si akoby v takom meskom vibe, alebo v dedinskom, že byl v aha. dome, alebo v byte. V meskom, v meskom, normálne v paneláku sme bývali. A a nudil si sa po prade, alebo jak to tam je? ja do 13 som tam býval, normálne som tam prežil veľkú časť mm. veľkú časť detstva vlastne, mladosti a aj veľa kamošov som tam mal takých zásadných fakt, Koľko že akože... Koľko máš ako teraz že... rokov? 23, yes. tak to 9, si mal... 9. novembra, 24, brácho. Yes. Tak to si mal, uh, akoby, internet už vlastne od, od mala, ne? Že... Akoby, hej, no, keď si spomínam, tak, tak nehneď. Ešte viem, že bola taká doba, že to bolo aj rare hneď, he, že mali len he, he. fakt akoby nejaký taký, také tie zbohatlickejšie rodinky, že mali hneď čo ja, tam kombné, a takéto. Že ešte bolo také, že čo ja mal si kompál, nemal si takéto úplne všetko to. Mal si tam komb na diskety ešte vtedy, vieš. Yes, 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 yes. Takže, takže takéto ešte pamätám, no. Ja neviem ešte, čo by som... A, a kedy si počul prvýkrát rap? To si bol ešte detsko, alebo to už... Hej, no ten idem, idem, to, dlho. to som. To som mohol mať fakt, ja neviem, 6-7 rokov. Hmm. 7 asi. A to bol slovenské niečo, alebo Amerika? Ja myslím, že vtedy to bol taký, už asi v 50 vtedy šiel aj Eminem. Hmm. A ja som aj slovenský hneď počúval, ale nie úplne, ja nie som tá generácia, ja už som za tým trošku, nie som tá generácia, čo trosky počúval a toto. A kontrafakt? To, to, no, to si stihol, Toto, hej, hej, yes. to vtedy začalo, ale No vlastne era vtedy bolo v hotelkách. tak Až vtedy si no. si 7 ročný pozeral eru. A ne, no neviem koľko som mal vtedy, ale ako dávalo mi to vtedy na piču pekne, keď som si disk mene zajebal, ja neviem, tu môžem nadávať, ne? Ja môžeš veľmi, budeme len radi. Piče vyjebaný <laughs> kurva. Pojebaný podcast pičený. No vyjebaná korona Skurvený YouTube nám to práve zdemonetizoval. No, Neste po... ne sa budeme baviť ešte o drogách a o týchto veciach. No jasné. Sme demonetizovaní uh, na 100%. Tomu er. uh, čo som chcel? Jaj? Neviem, čo som chcel počkať. že ti dávalo, dávalo mi to na piču, keď som si malé decko dal do diskmenu úplne Bangoru a čo ja viem, Ivan T. z Úplne, že som ako bavilo ma to, ale som, som kúkal, čo tie je, jaké, to je vulgárne. takže to, tak mi, to ma formovalo takéto veci. OK. potom dospievanie, na ako si chodil strednú? Chodil som na Gimpel. Začal som, som na, na 8 Alebo si bol? Tak, tak ma akože smerovali k tomu, no bol som na 8 ročnom Gimply, takže hneď som išiel akoby, nebol som, že základka 4 jo, roky Gimply, ale hneď celý čas gimpa, no, vlastne. A tak ma smerovali k tomu, že hej, že by chceli, aby som šiel na školu, ale ak ne, nemáš zameranie na tom Gimply, no tak vlastne ani celý čas, keď nevieš, čo chceš, tak ani nevieš, ani do posledného roka som nevedel, že na jakú. A potom som si začal hľadať teda, že niečo, niečo so zvukom tým pádom, hej, že aby ma to aspoň nejak ty bavilo. Si, ty už si začal robiť beating aj keď si bol na strednej. Mm -hmm. no, robím od 14. vlastne. Yes. Od 14 to som vtedy prvýkrát, potom som to som bol v píči z toho, že je to, je to že je to hrozne komplikovaný program. Na, Ako na začiatku. Hej, hej, ja nevedel som proste prísť na tom, že to, pretože to také komplikované, tak som to odložil potom na rok asi, mm -hmm. som hral cs <laughs> Som tu chcel strašne. A, a potom, nebol si v žiadnej lige alebo takto, či? Brachom, normálne som to, sme hrávali zápasy, bol som admin na serveroch. Fakt? A, také to. a vyhral si aj niečo akože? Zarobil si? Ne, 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 to, to, okay. ako to, mal som vtedy také plány, už keď si sa tomu venoval, že, že vlastne z toho sa dá aj zarábať, vieš, že možno niekedy a ja, potom už si mi to prišla, že ne, hrať hru, ty, ako, vieš, mm. do ma to už prestalo baviť. A... Ja som si myslel, že si gamer, Aha, gambler, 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 Yo, gambler, gambler, ale akože v rap game, víš, takže <gaming> gambling v rap game. A potom vlastne, po tom roku, furt som mal na, iku na ikonke, som mal na ploche ikonku toho programu celý rok a som sa tak kúkol na to, že tak otvorím to ešte a skúsim, vieš, a už potom o tých 15 som vlastne... Tam, tam si to. spravil nejaký hrozný banger hneď. Hm. Si? Tak ten rok ešte viem, že už som produkoval prvý, som mal placement niekde a to bolo na tom na Jack Bateman mixtape to generácie Y. Takže Logicovi Takže. si robil akoby svoj úplne prvý... My hej, myslím, že hej. Prvý, čo sa dostal von nejak. Ty vole, Alebo si ešte robil nejakým stokárom, kamošom, alebo niečo. Aj, ešte to... som, niekto tam plán bol ešte nejaký taký typ že som sa tešil, že vôbec niekto niečo dal no, na neviem. to. Ale také prvé, čo ne, ako oficiálne nejak vyšlo, tak to vlastne toto aj. Takže ako ten rok už som vlastne niečo vydal. ale trvalo to tak rok, keď som sa ako zžil s tým všetkým programom. Tak... A jak si spomínaš na to obdobie, keď si vlastne spravil pre Logika prvý, vtedy to akoby až toľko ľudí nepočúvalo, ale mm. už to malo troška akoby nejakú legitimitu a že, mm. že bol, to, bol, to, bol to, akoby pocit, že už to začína, alebo si si vtedy hovoril, že jo, však OK a uvidíme. Nespomínal mm, si až tak presne, ale tak už to bolo, už to bolo vlastne hráč roku 1, 2, 3, tu, ne, 3 vyšla až potom. Ja, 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 3 vyšla až. 1, 2 až. a už mal ako, ako, ako taký nejaký fanbase, ja, ja. takže už ten mixtape bol taký, že už to malo nejakú odozvu. Takže bol som rád, bol som rád, no ako ten pocit, ak ti, ti na to niekto nahrá, vlastne, že vlastne... a potom sa začali to to nejak vozi. aj ďalší, alebo to prišlo až neskôr? A, mm. Alebo takto ešte, jak si sa vlastne k tomu, Lodžikovi dostal, že ty si ho odkiaľ poznal. To je dobrá strka, kámo. To je... To je vďaka tomu CS-ku. Ah, mm -hmm. Že ste hrali mm -hmm. spolu? Ne, ne. To je tak, že ja som hrával to cs a už si tam spravíš nejakých felakov, akože. A to bol český server, kde ja som bol, vieš, takže dosť Čechov. A nejak som bol na Facebooku jedného na odtiaľ a on vlastne zdial na, na stenu, uh, deladlové jebat kurvy zdial, a už ten ten názor, vieš, taký, že ťa to upúta, že čo to je, že si to pustil, a úplne fresh, strašne ma to bavilo, vieš, na tú dobu, že to, nikto také nenahral niečo. Tak som si povedal, že mu napíšem na, na YouTube som mu napísal správu, vieš, vtedy tak som nevedel, nebol tak Facebook rozbehnutý no, a Instagram vôbec. sa na YouTube správy. Mm -hmm, to mál, už sa nedá. To nejde. Nejde, no. mm -hmm. no. Takže som na YouTube napísal, potom sme si vymenili Facebooky a vlastne ja už som mal svoj YouTube kanál, kde som remakey som robil, vieš, ja a. som čo ja viem robil remakey nejakých známych beatov, si pamätal, že som tam mal. – Akože, že, že si sa snažil napodobiť nejaký. Hej, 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 to aj teraz niektorí robia, neviem, na tom som si cvičil, aj keby ten skill, že chceš no napodobniť je. ten americký Ty zvuk, vieš. – podľa nejakých tutoriálov alebo? – Hej, hej, ale aj tak podľa ucha celkom. – No jasné. <coughs> – No, to ma tak bavilo vtedy, neviem. Takže Jakub tam hneď videl niečo, akože sa ja pokúšam o nejaký taký ten svetový zvuk, Taktiež asi sa mu to páčilo, takže tak nejak sme sa dali dokopy, takže cs -ko. Connecting People. Yes, tak si hovoril, ešte. že si CS-ka nič nezarobil a celú kariéru <laughs> A to ešte vlastne aj, zo, to si pamätám, že aj Special vtedy poznám, on mal tiež tak 14 a vtedy hrával tiež cs -ko. Aha. a mal tam vieš aké meno? Nice. Special. Jo, nečakané. <laughs> ja by som tam vyšťoval Homer 821 klasicky, mm -hmm. ale no, super, takže vlastne celá československá scéna je postavená na cs ber. <laughs> Tak možno by to prišlo nejak inak, zase by si ma to našlo podľa mňa. Jo, asi ak jo. Ak ma to asi našla, našlo takto, no. Mož, ale možno by si začínal s nekým iným, alebo... Mm, to čo... je, ak by to bolo, no. Hej. A jak, si potom, jak sa to potom rozbehlo? Začali ti písať nejakí ďalší reperi z Trvars alebo uh, vtedy... Či to ešte neexistovalo v tej dobe? Už... Ale už hej, už si to... hej. Asi hej. Už to začínalo. Neviem, asi hej, či už to vyšlo pod Izo gang, ako to, to, ten Jack Maidman. hráč roku 2 Možno to bolo nie, hovoríš, či Možno, Jack Maidman. Jack Maidman. Maid možno Maid až keď, to sa to podľa mňa ešte keď sa Izo Čo keď sa? Alebo jo, ešte až, pre, až tam vzniklo to? neviem. ako by tiež, neviem, oh. no, úplne. Ale môžeme ja. aspoň tak tušiť, lebo si bol ako cca a pritom to cením, že nessi úplne niekto, čo vôbec, tak neviem, No a, a to si sa pýtať, že sa mi začali aj ozývať. Yes, yes. A, keď si pamätám, tak to ne, nebolo ešte tak vo veľkom nejak. Ešte, mm. ešte to nemal v tej taký ten hype, vieš. V škole proste tiež ľudia netušili, pre koho to robím, vieš, mm. s kým, s kým ja felím a prišlo im to aj také. Čiže nejaký neznámy jo, jo, tí ľudia, jo, jo. proste čo tam, nevíš, fakt, fakt, fakt ako globálne poznajú len tých najväčších. teraz? Čo teraz? No vy tomu ver duzranti. akože, tomu ver, tomu ver. teraz tí ľudia akože si idú, no. Yes. Máme tam. Uh. Takže nejak tak postupne sa potom začali ľudia ozývať už, ja neviem, tak potom prišiel, prišiel už aj ten Ektor hlavne mi, hlavne asi ten Ektor, keď som Ektorovi začal produkovať, tak to som vtedy tak prvýkrát pocítil, že... To bol na ktorý album? Na Detektor Detektor jednička, hej. Mm. A to už bolo takých 2014? Asi, 15, no. Niečo také? Neviem, no. A už tiež je to taký pár rokov, no. Vtedy viem, že tak, tak, už tak cítiteľne to bolo. A v, ale tak vlastne ešte medzi tým boli, uh, bol aj ten tvoj mix, bol ešte predtým, ne? Uh, ten no, prvý, jak, taký ten album ako by ale mal si tam, že Gleba toho... Ja aj no, to, počkaj, to je ešte predtým, ja som mal iný album. The music. A Co ešte predtým hof? som mal, ale loading, mal? Loading, loading, mixtape. Tak neviem, či vieš, tak odporný cover to mal <glove> taký <that's> diamant. Iba a na tom. A tam bol kto? <that's> tam normálne, že na bombené to som v 15 vydal, 18 trackov. A tam boli, už tam boli ako také, že Jakub mi tam nahral, Dixon mi tam nahral, oh, Čo som tam mal, ty vole, Vladisa tam mal, takéto, vieš, pamätáš yes. tak si Vladisa? Oh, Zvaha plus, ne? Hej, hej, yes, yes. hej a MAAT tam vtedy boli ešte. OK, to vtedy bolo celkom veľké meno. Hej, hej, hej. To... Nejaké, nejaké americké, vtedy som tu chcel Twitter dosť, a do Ameriky dalo. Že tam mal nejakých akoby neznámych američanov. Hej, taký felako, čo ale zneli dobre, vieš, nahrali mi a bolo to dobre. Takže nejaké skity, už s ABEM som tam vtedy robil, kolaba, pamätám. No a potom vlastne vyšlo ďalšie toto, čo ty si spomínal, ten Music EP. A to bolo 2015, to si pamätám. Takže to bolo 2000, tuším, 2013. Mm, ten mm. loading. Tak k uh, som sa teda ešte nedostal. To je také také ťažšie dopatrateľné, no. ja okay, neviem, tak. či CDčko. Mama má CDčko vlastne, ja nemám. Mama? Aha. Yes. Tak a je to také aj... Môžete aha, kontaktovať to... konexovú mamu, nech vám to predá <laughs> za 5000 eur. <laughs> <laughs> tak, tak, tak. Že nie je to aj na streamoch už, vieš, lebo už som sa s tým úplne miesto, tožňoval, že, že, nechcem to tam mať ako aktuálnu tvorbu nejakú, vieš, že ako bolo to fajn, ja som za to rád, ale už hudobne sa nechcem tým prezentovať, lebo aj tie byty už ako ježd, také prvé proste veci a, boli. A, jak si vtedy uh, vnímal to, že by sa mal stať reperom, že úplne si hovoril, že vôbec, že to... Tady bolo som bolo ešte netušil ani takto. Ja som... Ani ťa to k tomu neťahal, ani som neskúšal, že doma, alebo takto? Ale pamätám si, že nejaký prvý pokus som mal v 14. to... A že to bolo tak zle, že si povedal, že... Viem, že to bolo na piču, ale neviem už, aké to bolo. Jak na piču. Už si nepamätám, ako to znelo. Ale jak, jak si mal, veľa ľudí malo taký ten za, za, za 3 eurá, možno v tej eurá ešte, ja s ňou, také tie tyčkové mikrofóny, iba vieš, na Skype, ja, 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 taký plastový. Večer, večer, večer. A na to som to, viem, nahrával a to sme, kamo, som mal takého kamoša na škole a sme mali spraviť asi na hudobku mhm. nejakú, nejaký projekt, už či by si spracoval o niekom niečo alebo pripravilo si niečo kreatívne a my sme si vymysleli, že sme si chceli založiť kru takto. A že tak my nahráme track ako na ten školský projekt. A sme našli na nejakom hip-hop som našiel nejakého typka, čo robil nejaké schopné byty A sme to nahrali a potom sme to mali predviesť, kámo, v triede. Strašný cringe to musel byť. Či jebe, úplne, ja nepamätám si to, ale... takéto momenty, kebyže mám zdokumentované kámo. bol taký to, Ale ja dokument. som vtedy aj net, netušil, že... Nedej... spravíme, to jak tempo, že tam... Uh, no, o, na tam Na no, ty koko, tak no, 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 ja no akože tomu ver Dvojnika. Hraný dokument. Začnem dvojnika hľadať. Yes. Ale to no. a vtedy som nevedel, ani vtedy som ešte ani vlastne beaty nerobil, to bolo ešte asi úplne pred všetkým, že každý si tak skúsi zarepovať za to, že má rád rap, tak no, počúva ja rap, si. tak skúsi, chcem si to skúsiť aj, vieš, za to, že sa akože iba rozprávať, nemusíš vedieť spievať tak za to je tak veľa reperov, akože, čo to skúša. Aj, a vtedy nie. som tiež skúšal, Ako ale nechal som to cel, tak úplne. Celkovo podľa mňa aj tou prístupnosťou, že, že, predtým to bolo, že potrebuješ kapelu, potrebuješ zohnať 4 ľudí a jak hmm. vlastne začal viac ja vznikať ten rep, tak stačí ti beat, okay. že nepotrebuješ reálne ani toho druhého človeka, že fakt ti stačí beat. Aj, a, ty, ja doma a ten mic nejaký. A proste ideš. Že to, je, to je No skôr, ale potom som skôr. to akože úplne to, viem, že to bolo zle, ale som to zabalil, že to, to ja viem, že aj hlas som v tej taký, musí si aj vyrepovať hlas trošku. Určite, aj, aj detský. Ale zo, z, zo začiatku ti to... aj príde hrozne, hrozne zle sa sám seba počúvať, vieš, mm -hmm. musíš si na to, to nejak aj zvyknúť. Aj do dnes. Ja mám mm. rád trval za ním podcast, ale toto... <coughs> po po ja ako zrači. kedy, ale pri repe už som sa naučil to tak používať, že nech to znie tak, ako chcem, ale mám tam, že toto je v tej vaďo, som to nechal tak a proste nejak potom iba tú, tú produkciu som riešil. OK, tak poďme ešte k tej, uh, k tej produkcii. No, čo, ta, čo, tam máme? Tvoj, tvoj prvý music, teda uh, music už druhý. Mal, druhý. A inak tretí, prvý vlastne, ale nechcel som ísť až tak do hlubky, lebo to je... Poď, poď, poďme úplne. 14 som ešte dropol taký, taký tape, to sa volá, že Remix That, akože remixni to. A to, bolo, to malo 10 trackov a to boli americké veci, čisto som si som si posťahoval a, a kapely a, do toho a som si... proste remixoval. A pamätám, že to boli no aj rapy, boli tam Lil Jon, Soulja Boy, takéto, také vecičky a desína bola bonus track Dan za remix. to sa dá niekde nájsť? Asi ne, to, ne to tam nebude. Ja som hľadal, že niekto to... Ale ver tomu, že v komentároch, chalani, chalani, musíte sa posnažiť a do komentárov posnúť link. ja som to našiel, že ja som uh, forama, aj kedy si bavili, vieš, mm. diskusné a tieto. Ja som si to aj tak promoval, že som si to tam nahad, nahad, nahadzal, akože to na napoudoval. A na si chodil, že hybobeska, či to už bolo hyboforum? Hyboforum. No tam som aj našiel toho producenta, že som ti hovoril, to, čo nám potom produkoval ten track. No, a vlastne som našiel, že ešte existuje nejaké téma, vlákno s tým, s tým remixom, ale tak to už je dead ten link, vieš, takže to nič. Malo to taký cover, cover sa dá ešte vygoogliť, Malo oh, to taký cover, že... Ty iba... si, si robil background check sám na seba. No, to, to ani som si nerobil, proste viem, nejaké si dávno ma to napadlo, že vlastne toto som vydal. A cover to malo, že proste on také mrakodrapy, v Amerike, vieš, napísané, remix dead, America shitcow. Takže akoby tretí projekt, no. Ešte som mal potom také jedno ipičko s Ancloudové, tak to môžeme zase ratať. Štyri už, vieš, ale... Tak bol si... Také fakt, že rilísnute really sú dva, vieš, bol, bol akoby si prvé. už, už od útleho detstva. No, čiže to som rád, akože za to, ja ja že som mal taký náskok vždycky tým pádom, A vlastne že... aj preto si možno nešiel na tú výšku, že tebe už začala tá hudba nejak zarábať a fungovať? Mm, to nie preto, nie. Či proste si nechcel? Mm, fakt, na, na silu by som to tlačil, že ne, nemal som niečo také no sa ešte vrátim k tomu, že som si hľadal teda niečo blízke aspoň tomu, čo ja chcem robiť. Nič také to Tak nie nie som našiel niečo. akoby, našiel som zvuk nejaký, že študovať zvuk vlastne ale je to tu z takej, z takej, pozície, študuješ ten zvuk, že je to také fyzikálne viac menej a akustika a mm. také technické a byť nejaký zvukár niekde, alebo nie, nie tvorivé, vieš, hey, netvorivé, vieš, ne, ale prostě hey, proste je. také... Ale myslím, že niekde akože, že v Anglicku, alebo takto no, toho, no že toto hej, školy, že sa a všetko to. Hej, normálne na, aj na elektronickú produkciu, mm. že vlastne, jak, ja proste si otvorím program a to isté by som robil tam, že by som sa tam učil a ešte by som vedel oveľa lepšie ten program, lebo furt sú tam veci, čo ja neviem, vieš, tam furt nach nachádzaš. Viac menej si 100% samouk. Že, hey, si, hey. že akoby videá a pičovinky uh. na internete, ale že, hey, že hey. nebol si ani na žiadnom že kurze alebo takéto. Ale, uh. neviem, tak ale ke, keď som s tým začínal, tak fakt, že to bol boj a som hľadal niekoho úplne, čo by mi to vysvetlil, že mu zaplatím, vieš, ale... Tady to bolo také, ja neviem, ne, ne, teraz to je viac už také aj rozbehnuté hey, všetko. Hey, ešte ani, som, ani som nepočul, že by bol nejaký workshop s niečím takým, alebo čo. Pre tým určite, Takže mne to trvalo normálne, viem, že takých 5 rokov som tak bojoval, kým som, s kým som si povedal, že už ovládam nejak ten program. Hmm. To teraz veľa ľuďom chýba, taká trpezlivosť, vieš, že hneď za pol roka už chcú produkovať nejakú veci, keď začnú. A ja som sa s tým proste drbal 5 rokov, vieš, kým som si povedal, že no teraz už som spokojný celkom, jak to zneváš. Ja som aj nevnímal vtedy, pamätám, že kopa, aby kopa, ale aby tam bol. akoby že, poviem, že tam, a v tej som si aký by vyvíja, že čo na mene sluch. no jasné, že ja som vtedy nepočul, počuš. že to tam nekope. Ja som počul, že tam je ten kopak a tu som neriešil. Alebo 808 som daval máš proste vždy na základnom tone. Ale len som ju dal vždy, že kde má byť a vždy bola na tom jednom tone, takže ona kľudne nemusela vôbec zladiť do toho bytu, vieš, a nepočul som to vtedy, vieš. No jasné. Potom som začal riešiť, že aha, že veď, vlastne má byť tiež, akoby, aby išla podľa melódie nejak, vieš. Takže tak, no, postupne. A teda keď si skončil na škole, už si zarabal repom? Len tie zarabačky, brácho, ne? ne, ne. To ako, ako ono to trvalo vôbec. Ako ja som v začiatku vôbec neriešil prachy z toho. A potom začalo to zarábať, až keď som DJ City začal hrať nejaké, vieš. A to pamätám, shoutout a ABB, on mi tak povedal, no tak kedy si hrával, už tam to už nemá rád, už nehráva. Mm -hmm a povedal mi presne, keď ten ktorý no, už tak, iba doma teraz. Aha, nej, doma set, ale už, si... má, už má akože normálne svoj kancel, vieš? občas nejakého storky a toto Takže má to svoj playlist a tam je on tako, tak, ktorá drobí, no. No a vlastne... Mm, on mi poradil, no už vtedy, keď tie ektorové veci som produkoval, že už, to, že už som mal nejaký fanbase ako producent. To tak to si bol... Povedal... ešte či to už si <coughs> po... Aha. Okay. To som bol druhá alebo tretiak, na, akoby na tom, No Jakoby, keby to tak bereme. Keby bola sredný, hey, a vtedy mi povedal, že už keď máš tak nejaké meno akoby, tak že, môžeš, že si kúp kontroler a môžeš hrávať, vieš. A vtedy pamätám, hneď prvý booking som mal, som mal dva týždne doma kontroler, ešte som vôbec netušil. Myslel som si, že viem, ale vôbec som nevedel. Pamätám si, jak na piču som to mixoval. A hneď som mal booking, vieš, že som išiel dole do, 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 klubu hrať. To, nebolo, to nebola tak jakšová akcia? nejaké to, jak tam sa tam predstavovali tie nové treky. Tam som ešte nehral. Okay. On to mal nejaké premiéra, z to bol či Jo, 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 a bol tam tvoj Gleb tam, alebo niečo. Zo after ja, ja, ale... z toho tvojho... To som iba tak prvýkrát išiel na nejakú akciu, že na stage som išiel za ním prvýkrát s Globom, som sa videl s Jakšom, vieš. Ty, ja si ťa tam tuším, pamätám, že tam bol taký úplne proste neistý na to. Hej, hey. a v telku yes. takom. Yes. <laughs> a kámo, Buber. najlepšia vec, čo si o ťa pamätám, že tam bolo treba 10 ľudí v tom krade, 15 možno na Zaja, a ty pek tam skočil do, do, tých ľudí, že jo, najviac sa vyjebal. Hej, to aj hey. neviem, hej. Yes. Tam a bol, hej, cením A telefón, telefón mu padol na zem, tak ja potom dvihol, díky, díky. Koľko Cení, že tam si bol ešte. Bol som, to. bol som. No. To som ešte bol, ešte som vôbec akoby nerobil videa, nič. To som aha, bol čistý fanušik. Aha, aha. No a čo som chcel, niečo som hovoril s týmto. ja, no, že ten prvý booking vlastne, čo som mal, čo som dva týždne vlastne mal na to niečo sa naučiť hrať, tak to bolo hneď, že v tom dole a v takom prime time -e mi dali, že som hral, že no hral Dalip, Nobody Listen, ja som tam hral a snáď ešte aj asi aj AB, vieš, yes. takéto kombo a nobody už ako celkom bol rozbehnutý vtedy a to bola fulka vtedy. A ja som hral no má, že o druhej, to je dobrý čas, to je hneď hey, ako hey. vieš. No tak ale prvý že... booking takýto, ja viem, že som nevedel mixovať, ale nejak sa, a dve hodiny som hral vtedy, ako ja som to uhral. O, mal si šťastie, že o druhej ráno na Slovensku reálne nikoho nezaujíma, jak mixuješ. A to všetci tak rozjebali. No, že... asi, že... Hej, asi, aj, asi, hej, hej. <laughs> Ale je to taký, že ešte tam som si vedel dostať potom čas, že až od 4. do 6. dohrať to a to teda je kokotina už, vieš. Už je tvrdá, a to už aj, fakt ich ale nezaujímalo, takže tam by som ja, mohol aj, úplne aj, dávať, vieš. Tam by si mohol, tam bolo že... byť ticho a všetci vyšli. A bolo to tak, také aj, dosť reprezentačné, že teraz sa musíš ukázať, proste máš tam full house a nebol som ešte na, na tej úrovni, vieš, že som no, nevedel. Bol, bol sa... Sa nervózny. Ja no, som však som sa nevedel zapojiť, nevedel som ani jeden syn, si tam nevedel, nevedel som, ako to funguje vôbec. Pamätám, že ešte ma tam niekto, a my ma tam vtedy zapojiť. Pamätám, že som vôbec že cudzie to bolo pre mňa všetko, ješi, a naučil som sa potom. Jasné, tak ono to zase... No, Takže to sa vrátim tomu, k tomu, že vtedy vlastne nejaké prvé peniaze... Za 50 euro som hral, vtedy pamätám. Vtedy prvé nejaké peniaze z hudby, čo som videl. Vybal sa na školu. 50, kavovačku, brácho a idem do, do Prahy, nový život. <tým> uh... No, počkaj, no, čo tam ešte vlastne, ako to sa to... no, no, by, byty som proste nejaké začal pr prvé nekomu seliť, vieš. A to si selil iba ľuďom, ktorých si poznal, alebo aj na internete, na nejakom Na internete to, random, ne? vtedy som to tak bral, že, že hoci komu kto, ale čekoval som si, že akú má tvorbu, proste typek, nech to není úplne, že niekedy mi píšu aj teraz, že niekto ide prvý tak na a, hneď chce a nechce, a nechce, a nechce zaujať, že nech má proste čo aj moju produkciu, vieš. To ne, vlastne, úplne, to, to, ale... to, musia poslať nejaké portfólio. Hej, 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 som si čekoval, že... Aj keď to bolo zlé, ale proste keď... Bolo sa tak na v tej, že keď zaplatí, no tak OK, ale keď to na ne úplne najhoršie, tak to no, nie, no nech to má, vieš. A vtedy som si proste vlastne z takýchto vecí kupoval úplne tie veci, že repraky som si kúpil konečne, že ja som celý čas na, ešte ktorá som produkoval na sluchatkách takých lácnych vieš, a vlastne potom sa to v mastery povyťahovalo, takže to bolo jedno. No. A že som konečne mal prvé bedne, potom som si zvukovú kartu kúpil a už to zase lepšie znelo celé, mm, vieš. Mm, mm. Takže na toto si potom práve tam, že prvé Jordany som si kúpil z toho, už neviem, ale aké Zosiaľ to bolo. To bolo asi, hej, hej, ne, hej, neviem. Asi, no yes. inak asi si od nich. <laughs> uh -huh. Oni boli proste tak, že keď si chcel také boty, hneď ťa napadlo, ísť okay. tam proste. Takže do dnes ťa vždycky napadne. <laughs> tom ver, navždy. Streets. <laughs> uh, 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 Kto bol prvý taký veľký reper, čo si od teba bral uh, beat? Lebo ja si pamätám, že tam bol ešte Delik, Otecko a títo vlastne progresívni starí. To no ešte vlastne Delik bol, no. Reperi. Delik tam bol, keď tak popri tom, jak Glebovi som dával, jak už boli v tom My Love Party vtedy, tak to nejak začalo, že aj Delik potom zobral. A, a za to ti už platili, či vtedy si bral čisto na promo? Čisto na promo, to si bol rád hrozne, že no, si, si ich počúval a tým nerazujem, čo robíš. Ja som práve robíš. bol hrozne rád, že si zobrali ako mladých producentov. Mm -hmm. teda, ešte som ťa vtedy ani nepoznal, ale bol som rád, že, proste, že je tam Konex, proste, ktorý robí z Izolandy. Ja v tej som si, si, si budoval vlastne to meno. A, mm, Gleb bol, či ja viem, taký ešte tiež, že sa vtedy iba rozbiehal, ale taký Delik bol už tak, som to fakt ako, ako decko počúval, vieš. Takže Delic, to som Delik pomaloval vtedy. <laughs> teraz, teraz, sa zase rozbieha. Ale <laughs> vtedy išlo akorát to, to aj pečko vydávalo. tak. neviem čo. Slobodu nejaká. Hej, a potom, hej, Sloboda, IP. Ja. A, a nie, tam, Sloboda a potom bolo... Na Slobode si nebol? Nie, nie. Ale, ne. ale potom akoby na nejakom tom ďalšom práve mixi... Neviem, neviem, ak sa to volalo, to, to je pečko sa také. Jak tam na posteli sedel na hoteli s takou čajkou. Yes, takom. yes, yes. Nepamätám si, ako sa to volá. Kundy prachy weed sa volalo track, ale pamätám. A ešte taká house bola, že som kúkal, že to nejak divne znie a na YouTube, jak to bolo, vieš. Aha. A to bolo asi, že demo tam nechťať zdať, lebo potom na albume to znelo úplne z zrazu. Takže klip s demom cením. To nebolo s tým samým, či ten track? To bolo to Bolo OK. A neviem, no potom ako už, vrajím, zase sa vraciam k tomu Hektorovi, ale potom akože tak pre aj peniaze zabity, vieš, o tak. MacBook som si potom kúpil. A ktorý si prvý byt dal zadarmo, alebo hneď si od neho... Ja som od neho nič nepýtal, len ale on, on bol pomýtom. frajer a on, ja som mu tam robil viac produkcií, asi 4 alebo 5, hmm. vieš, už také, že dosť ako som robil časť, či, časť toho albumu. A tak, ako tak uznal, on bol proste, ja som si nič nepýtal, ale tak uznal, že proste, keď mu tam produkuješ, tak viac vecí, vieš. A vlastne potom som si konečne kúpil Meka z toho a som sa mohol viac poliehať keď som hral. Alebo ja som chcel, vieš, keď hráš tak chceš mať Maca. Radšej. No jasné. Takže aj kvôli tomu som šiel do meka a potom som mal zase strágo s tým, že musím prejsť na iný program, lebo ešte neboli podporované na Mac všetky. Mm. Tak som sa učil zase nový program rok a pôl. Po, no. A používaš struggle radšej Mac alebo Windows? Mac, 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 Mac. A si stihol aj nejakú brigádku mať, alebo nejakú prácu akoby normálnu? To, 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 to je haus, že ja som to, našťastný, našťastný, našťastie, že to, to je dobre chodiť na brigády, to ťa to ako formuje. Niečo, ťa, to, niečo ťa to naučí, ale... Hej, hej, ale že ja som vlastne si takto ako <hým> popri vyrábal rôzne, vieš, ja som tak hoci, ako ty vole, haslil aj na tom Twitteri si pamätám, ja som potom si vymyslel taký formát, to je ďalší projekt vlastne, čo som nerátal do toho všetkého. No, Mal som taký, že Young Army sa to volalo, mixtape, a to som na Deadpife vydal. To bolo čisto americký, mm -hmm. čisto z Amerikou, ako cez Twitter som sa skontaktoval z Amerik Amerikou a som to videl na Deadpife a vlastne tam som takú vec vymyslel, že som si tam dal ako nejaké moje produkcie, čo som robil amikom a potom som tam nechal akoby voľné sloty, že vlastne ja som to zaplatil vtedy, aby to bolo za 50 dolarov na, na hlavnej stránke na Deadpife ako medzi sponzorovanými týždeň, vieš tak ešte sa to, už sa to možno aj nedá tam spraviť toto. A som proste na to, na to lákal ľudí, že si tam môžu zaplatiť ako slot na svoj track. Že ani som to neprodukoval, že si ho tam môžu dať, už neviem, či za 20 alebo čo. Že a a že, to, to, zarobilo, a, že to či... a že to vlastne bude na, na tej hlavnej stránke týždeň, že to bude mať nejaký dosah, vieš. Takže pamätám, že ešte toto som tam pohaslil a to mi vlastne vyplatilo nejaké náklady, čo na to boli tam, čo to, aspoň vieš, mi to niečo vrátilo alebo aj dalo. Takže, tak, a tak, je, tak a hoci, ak som si... to podnikateľ. Také, no, hoci čo proste to. ale ne, tie byty, no takže takto, hoci, ako akým si na škole ti stačí, vieš, takto za byty nejaký dostaneš, takže na brigády som nechodil, no, takto. A čo tvoje rodičia? Jak ťa podporovali, alebo ťa o toho odhovárali, alebo... Po, podporovali ma doma, doma podporovali. Since day one? Mama. No, mám, mam, najviac, no, úplne. Ja si pamätám, že vždy som, keď som spravil byt, tak som zavolal mamu a nepustil jej to. Hej, mami, je to dobré? Hej, hej, tomu mu A legit že... check dala. A tak samozrejme, mama ti dá na všetko. Legit check. No jasné. To. to je to najlepšie. <laughs> <záko>. <laughs> ale hej, toto môžem povedať, že, že vôbec nič mi nejako nekladli nejaké. Mami no, nekladla nejaké. Že nejaký tlak, aby si, si no, vôbec. spravil tú výšku a pičo. A tak toto bolo, to každý chce rodiť, vieš. Určite, ale ale, ale ne, že, nezakazovali asi nebol mi nebol taký extrémny, keďže si ju narobil, takže Mm. Boli asi takí, že... Ne, ne, asi zmiere, ne, nez, hej, má mi nezakazovala proste aj keď som si vymyslel v 15, že idem prvýkrát za Jakubom, za Izom do Prahy, proste malé decko na vlak sa dnem a idem za nejakými chlapcami do Prahy, čo tam o ganžej furt repujú, vieš. A v pohode proste ani nejaká námietka, vieš, proste toto sa im páči, no, že mám mi nič vždy a tak zvolil si sa s nimi? Vtedy. Či už si sa zvolil niekedy predtým? Ne, predtým, ne, ne, ne. A myslím, že hej, vtedy, hej. S, vtedy prvýkrát som skúsil, S. lebo no vtedy mi to dalo celkom a vtedy som zistil, že to, mm, to není pre teba, ne, ne, moc rád, mm -hmm. hej. Mm -hmm. Takže vtedy som sa to, vtedy vtedy sme išli potom, sa aj točil klip na track Rady rovno, mm -hmm. že hneď som zažil aj točenie prvé a ešte ten večer sme išli potom do, do spinu na tú Iso show, čo bola tam to vlastne bola som aj, bol. Diel? to bol diel? No nebol tam žiadny host vtedy? Však ja som bol hosť. Či si tam robil aj rozhor? Hej, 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 Hey. Aj sa hey. tam potom pušťali no moje beaty, by, čo som si priniesol. Nobody ťa spovedal alebo Logic? Nobody tam bol a... To, sa to bolo tak, predali? každý bol tam, bol tam pouzar vtedy, tak... Že ani to nebolo možno úplne venované mne, že tak rôzne, vieš. No jasne. A potom viem, že som tam donesol aj beaty vlastne, čo som narobil a sa tam freestyloval, to, to, to bola halus, hej, hej. Okay. Čo najviac miluješ na tom uh, byť producent, a reper a DJ a tisíc ďalších vecí. Aha. <laughs> uh, jak to takto povedať. Uh, no tak určite ten proces celkový, keď niečo vytváraš, tú kreativitu, ja sa potrebujem vybúriť kreatívne vždy na niečom, vieš. Takže toto ma baví. A potom ďalšia časť, keď už spravíš niečo dobré, tak máš tú radosť z toho, že mhm. proste sa tešíš, že je to bomba si to pušťaš, to je ešte čajem ja ten beat, ne? A tak beat si už nepúšťam teraz, že wow, kedy si som si púšťal, že čo tie, čo som spravil Teraz yes. tak uznám. Teraz, ja že, oh, bomba, no, tak teraz to tak uznám, že to... OK, je to dobré, môže, môže, to, môžem to poslať niekomu, vieš, nemusím to vymazať, lebo inak ako keď niečo začnem a nebavím, a tak to vymažem, vieš. Mm, mm, a tak to je ďalšia vec, akože, čo ma na to najviac baví a potom zase už keď idem k tomu, že aj si nahrávam treky nejaké, tak zase vymýšľať akoby track do toho, to ma baví ten proces, potom zase keď vymyslím niečo dobré, tak tracky už si zvyknem púšťať, akože to už keď sa nahráš, tak už si to na dáva, že už sa teší z toho, to není že iba čisté byty. Tak to potom akože púšťam si, teším sa. A, a, ten feedback od ľudí. a ten feedback od ľudí, ten je super. Ja sa snažím aj vždy odpovedať, keď mi dropne nejaký track, vtedy je najväčší ten feedback, tak As. aspoň proste, ale, veš, čo, sledujem to všetko. Hej, hej. A celkovo, no a už keď sa bavíme, už som aj zabudol tých, ako v dnešnej dobe, že showky existovali. Ja aj to ešte bolo. Aha, aha, kedy si, kedy si bolo, Takže tam proste máš najväčší feedback hej, a najväčšiu energiu. Hej, hej. Takže toto ma baví ešte proste koncerty. Hej. Potom ma baví, keď si prachy z toho zarobíš, že to je vlastne z toho, no, čo ťa ja celý čas baví, tak to fakt, že, tiež si rád proste. S, s Tomu verza a dozúčinenie. A veľa vecí je proste, celkový ten život, jak chodíš a máš, stretávaš veľa ľudí, viac felíš, podľa mňa, vieš, furt si niekde proste a kreatívne veci robíš, že nech nechodíš do, do jednej roboty, furt a to isté, vieš, vieš, včera som fotil, točil som klip, teraz som na podcaste, vieš, proste furt niečo deje a je to, je to super, super, to je, hm. a, a do píče, čo som chcel. Jo, že, že ak to zvládaš bez tých show, že či máš to treba možno nejakú depku bez tej energie od tých ľudí alebo niečo, alebo že bereš to tak, že proste je to takto, tak teraz budem makať proste doma v štúdiu alebo... Ej, hey, tak to asi teraz tak sa každý, každý tento artist postavil k tomu, že teraz tak využijem to a o to viac budem makať štúdiu. Hm. Mákam takisto asi a je tu, akurát... A je to akoby aj z časti príjemné pre teba si dať pokoj od tých partyz alebo toto, alebo... Berzi. Mne to bolo príjemné ten prvý pol rok no, do toho, toho leta, že, potom, že, už, to dlho potom už, to... už som začal byť taký, že čo, byť že, čo budeme mať. <laughs> <laughs> už to není vôbec zaujímavé. <laughs> uh, keď ak išlo leto, tak si vravím, že, ko, že čo tu bude za leto, vieš, a nakoniec sa to nejak uvoľnilo, takže sme mali celkom aj normálne leto, a keď sa dalo. No. Ako by v rámci možností bolo... Boli akcie boli nejaké, niečo, no. dalo sa ísť niekde. A proste, teraz už mi to, to chýba, už mi to vadí, už je to také, vieš. Už to, je tak, už to, začína ísť troška do toho stereotypu, jak vlastne... Mhm, mm -hmm, tam ten piatok, sobota, ktoré ti akoby troška vždycky pokazí a ten týždeň. Že... <laughs> potom... Na sa ako už keď ideš stále, proste, tak už je to také, no, že každý piatok, sobota vlastne to ti to nabúra. potom keď sa tam najebeš, rozjebeš na, na sračku, tak už mne sa to ťahá. potom aj ďalšie dva dní, nedela, pondelok, to ešte, vieš, som taký nedospaty, no, ale ani sa, sa ani... ne, ani sa nenazda, že aj zase piatok a zase máš niečo, vieš. Až... Ale, ale, tak nemusíš sa vždy takto ta, ta, rozšrotovať a chyba to už, no. Takže, ale nejako v podstate. Ja som si tak dokončil, keď to začal, tak som si dokončil ten Voala album aspoň. Aj. Ale vravím, že ja robím asi takisto, ako keď boli aj koncerty, že tiež, tam, by som si dal pauzu ten víkend, tak to tiež, tiež ako, že robím každý deň, ale už si dám niekedy, čo mám dva dní pauzu, že stačí, vieš, nechám, no, nechám odležať veci. a, a tak, no, čo najviac nenávidíš na tom, byť producent, DJ, rapper a oh, mixtape master? <laughs> <laughs> oh, čo nenávidím, také, také tie, no niekedy taký tlak nejaký proste, ako že taký tlak, to... musíš vydať niečo, musí to no, byť fakt dobré, od teba... musíš prekonať sam seba. Ja, keď od teba aj stále niekto očakáva niečo a nech mu to spravíš čo najlepšie a ty pritom ešte myslíš na ďalších ostatných, čo chcú to takisto od teba nejaké no, veci. A potom, tý, ešte, tý, tý, tý. a potom ešte vzadu myslíš na to, že ty ešte si chceš nejaké tie svoje veci, čo máš solo dokončovať a také vieš. Tak... takže čo ja mám také nejaké deadliny, kokotinky, tlaky, čo ja mám, keď riešíš, no, výbavovačky. Ne Nerad mám kámo, nerad mám dosť klipy akoby riešiť. Takže to... točenie? Točenie ani nie, ale celkovo to organi- <súdňa> A už ako keď to, keď to, klape, tak ťa to aj bavilo, lebo si rád, že si si... Musíš to dať mladému strachovi a máš... Ako hej, <súdňa> no ale že... Či... Mm, hej, hej. Ale že to celkovo okolo tých klipov, a čo zruší sa ti tam niečo, ale teraz čajem sami sa mi tiež, keď som točil, tak sa mi zrušil, čo s motorkou, vieš. Mm na pol dve hodiny predtým, že teraz tak si hovoríš, no, že to tam dosť mohlo spraviť a nebude to tam. Alebo, ja ne, neviem, no. Ja to väčšinou tak robím, že si to sám riešim, vieš, ja si vymyslím mm. klípke keď tak a obvolávam potom, vieš, lokačky. Teraz som si riešil tiež, že som obvolával proste lokačky, tak tiež proste nevždy je to ľahké sa dohodnúť s ľuďmi, vieš. Mm. A napíšeš sa dole, že producent videoklipu mm. <laughs> Daniel Galovič. <laughs> no tak na aké pošlem, akože portfólio, vieš, nech vedia, o čo ide, že to není, nech to nehodia do spamu, že koko, čo tu otrvuje, niekto chce tu to točiť nejakú kokotinku. No. Nech vidia, že to má aj dosah, že to má nejaký zmysel, že ešte aj pre nich niekedy dobre. Mm, vieš, keď... Určite, no. Ja som nemal akože posledný klip také, že by som promoval nejakú, niekoho niečo, ale Proste teraz budem mať čo ja viem, proste dám tam poďakovanie Asi za poskyt... Ale v ľadovom bare ne, alebo niečo mm -hmm, mm -hmm. ale tam som im to nejak aj nepromoval, vtedy to bolo yeah. tak... Ale čo ja viem, teraz dám takto poďakovania, kde som točil, vieš, za lokačku. Za no jasne. Takže, tak no. Toto, tak ale ako toto ma nebaví väčšinou že až ešte aj tie klipy riešiť niekedy. Ale ešte niečo by som mohol nájsť také vážnejšie, čo ma nebaví. Kokot. Tak asi očividne ťa to baví celkom, málo. alebo keď, aj, ma keď nevieš iné. A možno nejaký otravný fanúšikov, alebo ja to som chcel vecí. povedať, no alebo keď niektoré, alebo že nejaké kokotiny im chodia do, do directov a komentáre, ale to toto... Refresher ťa sere najviac. Tak je to, no. Tak je to had, hadstva. Yes. A <laughs> ne, to je to, ako to, v tú chvíľu má to tak iba, že už tam sa v ten deň sa mi viac vecí nabolilo s tým refresherom, že som si povedal, ešte keď bola jedna vec, tak vravím, že ok, tak. takže... No jasné. No vieš, sa nabalí viac veci, už povieš, koko, ko, tak už idem sa vyjadriť k tomu, lebo už toto má násralo fakt. Dvoľa, ale ja som taký zase, že ja sa nemám tak násrať, vieš, ja proste, je, je, ja, je, som z... flag, zúdajú, je, ja som hrozný flagmatik. A celkovo aj to vyjadrenie bolo celkom no, že, že nedal ne, ne si tam proste úplný extrémny hejt. Ale... Nedal som takú frantovicu. Ale my sme keď to nema... za teba, my sme to za teba pre... <hý> Takú frantovicu, keď niekomu oné tam ne, na, na, svoj, na mami svoj, da, svojíš, yes. na, na mami zajebal hneď, tomu ver. Yes, Také Že pôjde vyzabíjať, alebo niečo takéto dával. Také, som nedal. Ujasnil fakty nech ľudia vedia že keď si to kuknú alebo prečítajú tak nevedia že to tak není ja. a je to takto proste že to som chcel iba vlastne to aj nemalo byť že teraz ja musím tam i pičať ale aby ľudia vedeli vieš že vlastne jak to malo byť a ja nie je to napísané tak vieš. A jak to teda bolo. <laughs> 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 <Slovaľa> <laughs> som ťa k tomu jaj, sa na to ani nemusíš spýtať a som ťa k tomu dostal. <laughs> Prvný smeč mi zajebal. <laughs> no, mi dobre. Ne, tak no tak sa, trem, je to teraz proste... tak sa bavíme teda, teda hej, že išlo o to o odchod e, z Million Plus labelu. Bolo to tak, že proste sme, sme sa tak dohodli a nejako vzájomne sme sa tak dohodli a že to bude asi, že to bude najlepšie. Tak a to nejako... Nie nejaký prvý spúšťač, niečo proste... Tak ako pár vecí, pár nezhod, keď sa ako nabali, ale ani jedna nie, nie je taká nejaká, že by sme sa dali na no, že vieš, že fakt uznám byť. Proste, no maje, mm. že aj keď som ako odkázal, tak sme si podali ruky, vieš, a mm. v kamarádskom múde všetko, vieš, a profesionálom úplne, vieš. Ale tak nejaká, ja, nejaká hádka menšia tam... Nieká... Tak máš, ale to máš non-stop, akože to máš, to, keď to nemá hádky, to máš ako vo vzťahu, vieš, s čajkou, každý sa hádá podľa nás s čajkou. Yes. Takže no, keď je niečo ta sa... Čajka isomant <laughs> Čajko <kokot. laughs> <laughs> uh... No, tak ako si nejaké vieš, aj ja keď som niečo dojebal, ja viem dojebať tiež ako veci, no, ja, ja, ja som to taký ešte mladý, nerozvážny a tam už je niekedy tiež taká disciplína, že treba proste tu, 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 tu fungovať a ja už sú, ale tak, že proste vieš, to je, či niekto nejak. A že ty, si, ty si bol možno aj z toho v strese, ak si vlastne hovoril, že nemáš moc rád tie deadline a takéto. A tak ani takéto, no to vlastne to som ty, nemyslel ty ne, nebol, ani na tam taký, nebol tam taký tlak na teba? A ako to je v pohode, však v tlaku musíš pracovať práve, že? Lebo inak by si bol to tak a teraz, lenivý, ten, teraz ale... ten tlak na no, teraz to, cítim, nebudeš, teraz to cítim, ty, ty teraz to cítim, teraz to cítim. Ty si musíš sám robiť ten tlak. Hej, teraz to cítim okay. ja si ho, som si ho vedel vytvoriť taký tlak, že, že vlastne som si za mesiac za pol skoro nahral, vieš. Takže okay. ja teraz ten čas akurát, nie že potrebujem, no tak je to dobré, máš trošku výchovu, hej, ale... V podstate teraz to mám akurát tak, že cítim, že Všetko ten čas môžeš dať do seba a prerábať tie svoje treky a vylepšovať a lepšie sa mi to možno aj robí teraz, tak to vieš. keď sa musíš rozkladať na hrozne veľa ľudí a ešte do toho, to je chyba, že ešte keď si chceš robiť ako svoje treky a svoje projekty a repovať aj, vieš, tak už je to, už to začína byť. sa tam viac staral tú produkciu. Hej, hej, produkciu, nahrávanie v štúdiu. Na každom albume asi máš Hej, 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 aj dosť práve, že, že niekedy fakt, že polku albumu, niekedy aj teraz Hasanovi proste, som tiež skoro polku albumu robil. A... No a neviem, ako, no, škvrem, že tak akože pár nejakých nezhod, ale nejaké také, fakt, že by sa z toho teraz spravila nejaká kauza, ako vôbec sme sa ako takto nerozišli nejako. Ale... Tak, tak sme sa, tak sme sa dohodli a v podstate... Neviem, neviem, no, mne možno príde aj, že ja si to tak privolávam tak ne, nenapadne podvedome, lebo... Ja že si sa... ako by išiel asi proti tomu, alebo teda, že... Neviem, si neviem, si neviem, neviem, ale nejaké... ja si ja keď si uvedomím, tak ja som taký typ, že... Samotár. Ne, ja som taký typ, že, že potrebujem furt také zmeny, hoci aké radikálne v živote. A, a potom ma baví, že kokoč, že teraz ja idem solo cestu, teraz musím strašne si toto sa snažiť a bustiť si svoje veci a budem svo sám si vydávať a o to viac ma to motivuje, že to musí byť dobré, vieš. No jasne. Že teraz mi nedá proste z každej strany niekto pomôcť ruku na všetko, ale to ma na tom baví, keby vieš, taká výzva nová. No A že ja to mám tak, ale aj všeobecne s hocičím, že ja aké, ja to mám kokaj s bývaním, že po dvoch rokoch, keď už dokola mi to, že už mi to premo, ja tak ja už sa potrebujem premiesniť, vieš. Yes. A možno je to tak, že už aj v tom, vlastne už že mi to prišlo už tak monotónne. Už ja, možno... Že si aj dlho býval v tých pár dubicach, možno. No, aj, aj, no, aj tako, Neviem, no. Mne, to príde také teraz, že som zase na, nabustený, že idem si robiť svoje veci a v podstate možno, že aj nemusíš nahrávať, vieš, proste, keď niekedy, aj keď proste nechceš a máš to, že nahrávaš niekoho, vieš, radšej by sa venoval možno svojmu niečomu. Že už to nemám také, že musím, že čo ja viem, že cez noci potom dokončovať svoje treky na album, vieš, aby, aby som to stihal. Mám to menej, ale zase Neviem, ako je, a mne mňa, mňa to hrozne veľa dalo, vieš, mňa strašne rád som za to, hlavne za tie dva roky v Párdubícech teraz, vieš? Extrémne. Tak ako, ako ja som im dal produkčne a takto, tak my sme Pre sa režim, tak navzájom, nebo, hej, hej, Nebolo to ani, že oni mňa nejak iba vysávajú a ja ich, ja, alebo jasne. bolo to vzájomne úplne, že sme... Že sme tomu ver, tak, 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 takže ja, ja, ja som za to hrozne rád, mne to hrozne veľa dalo a mňa to hlavne naučilo to, že ja sa viem teraz o lepš lepšie aj sám nahrávať, vieš, tie dva roky štúdiu, ako som Keď ich tam nahrával, nahrával. Ty si všetkých nahrával, alebo ako by ste sa stretali nejak? S, s dekým, hej, hej, pol na pol, asi cca. Takže ja som s tej moc nemal poňatia o tomto, tak masterovať neviem, že finál final, final mastera, ale o nejakom mixe a mastery možno vieš, že už to nejak znie, ja som o tomto nemal poňatia, čo dva roky dozadu, vieš. Takže ja sa viem teraz aj na úrovni nahrať, ale aby, aby demo znievo. Dobre vieš, že mňa to hrozne naučilo veľa. Takže super, mňa to aj z tejto stránky mi to dalo veľa. Prečo dáš vytetovanú kávu? Ha. Čo to je, čaj? Harnek, je to káva brachu, je to kerka ku koretom albumu. Yes. To je vlastne popisky sú tu, že to je grapa a to je káva. Ako by čo niečo aj koreto, vieš? Yes, yes. Akorát je to tak ešte haluzne správené, že to by malo byť opačne, že však kúsok ako chlastu a zaliate kávou. Ale ja som na schválu dal taký, a, a, tak, ale kačsky som to svičol, že kolko, toľko grapí a iba toľko káli, vieš. Aby sa nepovedalo. Er na to je ako by yes, yes. Kore, Ajo, Dobre, to som teda sočka odbočil, ale Aj. ešte by som sa chcel vrátiť, Nenechám ťa takto ľahko mm. z toho videa. Že či ten prvý impuls o, prišiel od teba alebo od niekoho iného, že bude koniec. Mm, tak ja neviem proste, tak... Nebolo to také, že no, že teraz koniec proste. Vieš, bolo také nejak... Že také to aj, aj to tr tr trvalo to, ako už proste, kým sa to nejako dalo do tej formy, že sme sa dohodli, že okay, že, ja, mm. že ja sa osamostatním proste. Ja, mm. Že boli tam nejaké... To nebolo aj nič, že teraz zrazu proste, ja, vieš, ja, ja. No, ako sa to vyvíjalo a potom sme si... Že som bol menej kontakt alebo niečo takéto. No, tak ako vrajem, tak nejaké nedohady aj proste, aj môjim zavinením proste, keď niečo vieš, ja dojebem, ja mám tendenciu dojebať veci nejaké, ktoré proste narušia proste chod niečoho, vieš, proste a si to uznám. Jo, a pak si trebaš mať zlý pocit z toho, že kvôli tebe sa niečo to... No, tak to je... Nejako, Teraz, môžeš byť akurát tak nasraný na seba a búchať do steny, že, nikto, nikto akoby nebude závislý na tom, či ty, no, ja neviem, nedojdeš nahrávať alebo niečo. A ah, tak hej, no, no ale tak zase je to taký režim, že proste trošku aj ti treba taký pracovný režim, vieš. Zase mám také voľnejšie, hlavne človek si že nejak uletieť, že koko, no teraz ja nem, mm, nič nemusím mm, iba. Zase tiež mám režim, že makám kam na tej hudbe a vymýšľam veci, vieš, a však... Stačí, že ten projekt, že som hneď spravil že už odfotil kaver včera, vieš, že proste aj klip spravil, že za tú, za tú krátku chvíľu som stihol si spraviť dosť, vieš, som tak nastavený. A, tak ja neviem, tak proste však rozchádzajú sa oci, ke týmy, hlavne keď je tak veľa proste ľudí, tak to sa stane ani to, že by sa nejaké duo rozišlo a tých, vieš, no, jasné. je to proste, ľudia odchádzajú, prichádzajú. bol už pri Izogengu, bol si vlastne, keď začalo M+ Plus, ty si bol nejak jeden z tých, čo to vymýšľali, alebo... Ne, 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 to tam sa vtedy sedel Vraj Dixon a Jakub. Ja som to ako nejak nevymyšľal, len zrazu bolo, že je M+, a tak IZO bola formácia, to aj nebol label, vieš takže to je tá zmena, že vlastne label sa vytvoril. A... A keď máš termín na ostranenie kerky? Mrácho, počkaj, mám tu 20... Chcel som ešte pred klipom stihnúť, ale ani piť ne. Nie, ne, to už som sa vyjadroval, môžem sa znovu, lebo toto je veľmi preberané. Toto je veľmi preberané, ale na Twitteri som videl, hlavne nemám Twitter, ale existuje taká stránka, že keď zadaš nejaké slovo, tak ti vyhodí tweety s tým slovom. Ja, ja, ja. Tak som si tam dal konex v tomto období, keď okay. teraz taký boom s týmto bol. a strašne malo ľudí to tam sa smialo na Twitteri, že to je proste nejaký, vieš, lebo tam chcú byť, nemám už rád Twitter, lebo tam ľudia chcú byť Tome, se, se, sedia a rozmýšľali, uh, ako nech to je čo stipných, tam čo najviac lajkov a retweetov, vieš, no tak. Yeah, yeah. A pičoviny, že to je, aké by si si vykeroval meno svoje no, ex kokoda a také, ale vravím, koľko čak milión plus do piči label a ne, nejaká čajka, no, no Hlavne veške. je to súčasť teba, akoby. no, stupne. no, ty, presne. Ty, akoby máš stále, akoby tá história tam je, to už nevymažeš a tým, že by si si dal toho kr krku dole, tak ako nevymažeš to, no, a hlavne ja ti že proste mne tu nie mne tí ľudia nespravili nič také, že aby my sme, tako, že sme sa že sme zhodli, že proste, že odídem, vieš. Ale mne tu ľudia nie nespravili nič také, že aby som sa, keď sa kopne do zrkľadla, tak som si byla, že ješ do piče, že nemôžem sa, vieš, no, vôbec. Keby, že sa, keď sa niekto rozháda nejak fakt, že na nože, tak chápem, že, že by ho taká vec rala. Ja. Ale ako to aj ako od to, že jak sme to, jak sme to ukončili, že proste mne to vôbec nevadí, ja som ako rád za to jak som sa aj vyjadril, teda tak napísali, že je hrdo, že to budem nosiť naďalej na sebe. Yes, ešte si dáš jednu na druhú stranu. A je, ešte to takto zvýraz, zvýrazním výrazným tak kružkem. Takže a proste je to obrovská časť, fakt mňa tak. A proste. jak proste. to vidí uh, s nejakou budúcou spoluprácou s členmi labelu? Teraz myslíš, že bude nejaké obdobie tichá? A potom no, tak isto není, lebo je, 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 hal, je halus, že teraz proste vyšli tri nové single od vtedy, len plus a všetky som akorát produkoval, ja je. vieš. Takže vlastne ten Koki vyšiel, vyšiel hasan, jeden druhý hasan, dva songy a t... produkcia, hej, hej, Ne Ne, rôlos a Hroby. Ja, ja. A produkčne normálne tam ešte ja proste nemám problém, vieš, posiaľ nejaké byty, len bude to už možno menej, vieš, že už no, viac, určite, určite. už teraz vidím, že vlastne som niečo porobil za, za to obdobie teraz a už si že to nechám na, pre seba, už si do toho, chcem ja teraz na tým ináš ja chcem teraz viac vlastne rásť ako aj ako repovo vieš. Že proste viac si toto, že proste sám si produkujem, sám si nahrám, vieš. Ja takže, vieš. takže vlastne už to nebude v takých kvantách asi, že proste jak, že polku albumu niekomu odprodukujem, vieš, to je ako jasné, keď tam už nie si v tom diánii každý deň a nechodí, nechodíš na tie sessions ale proste úplne v pohode, vieš. Ty si, ty si vlastne jeden z prvých producentov, čo začali že repovať, že fakt, že ako... Že po to mu to ešte nebol ani trend vtedy. <laughs> ja by som ty mohol repovať, že repujúcich aj. oných mám na rozbeh, či ak to je, ne? <laughs> Len to nedá do nadpisu, lebo re, by toto dali do nadpisu. Je to tam hneď, je to tam hneď. <t> Len tak mimo toho plácam. hej, uh, hej, hey, to ja som začal. Uh, prvýkrát som, som, som nahral o uh, Gambler vlastne. To bol taký kamo, to bola taká halus. To si na iPhone, si to nahral. 16, na hneď, no, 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 A to som dal jak, jak darček, kot uh, fans na Vianoce. <t> že som mal Soundcloud a mal som tam byty a som zo srandy dal, že dám na veľ, on sa takú halu, že skúsim, že nahrám niečo. A som to nahral na iPhone 4, vtedy na diktafón. No, yes, yes. A to bolo kompletne self-made, ne? He, je, to, je to, je to, je beat je nejaký no, mixtapeový, to je niečo z Ameriky. Ale sám si sa nahral, sám si robil master, lebo to hey, je je moc master nemá. Ne? No, to však to, vtedy som netušil. Ale ono, akoby znie to, jak, keby to malo byť na schvál, tak podľa mňa. že, že a niektorí rapperi to aj tak robia, také tá undergroundová scéna takto, tak oni majú na schvále, že ten master proste... Aby to malo taký ten vibe, hej, no. Hey, no. no, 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 no. A toto ja som vtedy fakt, že nebolo to na tušiel, netušil som, jak to funguje. Ja som tam zajebal autotune, ešte... A ja to Už si mal tom... nejaký program v tom iPhone, či to si potom v programe upravoval? To som si normálne nahral na diktafón, čo je apka tá základná v iPhone, ja, ja, ja. a som si to poslal na mail, tú hlasovku. To, bolo, to, potom, keď som stiahol z mailu, tak to malo nejak, ani ne jeden mega, než úplne ako kotina nejaká v kilobajtoch. A to som dropol do programu. A vravím, už som to niekde hovoril, asi v nejakom rozhovore teraz, ale... Pre Banger.cz v roku 2015. <laughs> že to... Že, že vlastne to som ešte tak tupo nahrával, ja neviem, ja som to vôbec, vôbec nevedel, ako to funguje že mi to hralo s reprakou, ten, ten beat a ja som to nahral do toho diktafónu. Takže to bolo počuť aj ten beat. Ale to poberalo z, trošku aj ten beat a potom na to celé, ak si mám kapelo ešte zvonku ten beat, na to som dal ten tune ešte. Yes. Takže tam... je úplne, je <laughs> úplne strašné, vieš, strašné. Ale prostě proste, yes, strašné. A dal som to na cloud vtedy a bol krátke iba, že minútku to malo a ľudia to akože cenili, vieš, ako ja, ja, nápad tam bol nejaký, nejaký Ale vtedy bol hrozný hlad po modernom repe. Mm -hmm. Že, že hoci, čo, ten hoci tún tún čo tún vtedy no. vyšlo presne takéto, čo znelo. Už teraz aj, už to je, aj mne už príde aj ten autotune, už, aj, aj už aj akoby out. out, pomaly, mňa už to aj sere trošku, že vtedy to bolo také, keď začal Future. A vtedy to bolo, no. A... A, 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 vlastne, ak tam boli tie pozitívne ohlasy na to, no, tak som tam zadrbal potom, že to predložím a natočím na to klip, tak to som mal v tej klip prvý k tomu. A potom bolo Rogalo, no, to už bolo také, že vážnejší fit. A ešte také, že uh, 4.20 a ja nespím? To bolo ešte pred rogalom. Cením, cením, kam, cením, to, to je... <laughs> ja som to kamo rer, dokonca rer. raz aj niekde hral. Ale nikto to nepoznal, ale to... som to na frajera. no. To som mal tiež na klaude, potom to aj niekto Niekto to aj dal na YouTube. Na potom YouTube to niekto hodil, no, mm -hmm. myslím, že jo. No, to bol na Perkis Colin, že? Future. Aha. A to som tak iba, no, to som, to som došiel z nejakej kalby a tak o štvrtej taká, taká ne, melancholická... Našiel spinkať. Nie, však ono, tak ono, vieš, podnapitý som bol a to som mal vtedy ešte tiež malo, to som... To snáď bola nejaká školská akcia, možno nejaké Imhotri kulačky alebo čo, ja som došiel taký podnapitý. A taký, mal, mal, tak taká melancholická nálada na mňa došla a som tam začal vymýšľať o toho beatu, no. A že takéto ešte nejaké veci boli. To mám rád. A no tak poďme k tomu Rogalu, tam vlastne som sa už objavil aj ja v klipe, takže to bola veľká vec pre teba. Jo? Prečo ja jasné, jasné, Ešte jasné, tam bol taký jasné. fuck up. Tak napím z vinca tam Je, Ešte tam bol taký fuck up, že to, ja som v živote predtým nebol v žiadnom klipe, že, že toto bolo prvýkrát a uh, my sme to mali tak, že sme mali výsť z obchodu a pozdraviť sa s vami a my sme vyšli z obchodu, Pozdravili sme sa s Jakubom a teba sme tam nehali stať, neviem, či si hey. ruku nepodávala alebo niečo. To asi ne, ani. A, či, hej? a je to tak tam vidno? Uh, ne, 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 práve, hey? že ne, Jakub hey. potom, že hej, vole, tak si pozdrav v Česko, nech sem, ne? A my úplne, hey, sorry, sorry, tak potom to, to sme to, to tu, znova to. išli natočiť. Hej, hey, to neviem, neviem. Či si nepamätáš svoj prvý klip, ja si svoj prvý klip pamätám. si, toto si nepamätám, ale inak si pamätám, si ešte pamätám, že ten deň som prenahrával tú slovu, lebo ja som to ako boj poslal iba na iPhone nahráť, nech vie, čo tam dám asi. On to ako by nebolo ešte aj na, akoby z mojej strany, vieš, ja som povedal, že tak keď príjem do tej Prahy, keď to pôjdem točiť, tak ja to ešte predtým nahrám rýchlo u vás, vieš? Tak som to nahrával a vlastne už potom do toho dema sme to točili. A pamätám si, tam som si dal aj prvú kerku vtedy, čo, čo, ma, tam, čo ma tam kerovala. Jakú si dal? Uh, ne, Heisenberga, ty kokot. Je to v tom klobúčiku? Klobú, Hej, ja už teraz to chcem prekerovať, lebo som si... To som <laughs> a tak to, keď to je prvá kerka, tak to... Som si zadrbal, ale... Na, na, to? On si... Jo, veš, akože je OK, není hm, to najlepšia kerka v živote, ale je ešte to prvá sa, proste. Ešte sa na mne učilo vtedy a ešte to taká kerka. Že sa, sa uči... že sa ešte učí, že sa ešte učí niekto Dostaš na tebe. Mm -hmm. U FC Fighter, hey? jo, vyhral mm -hmm. kámo, vyhral v light heavy heavyweight, hey? vyhral úplne extrémne. Takže čavo veľký, došiel, Takže došiel, mal Došiel do zápasu do takto, dostal bomby a potom mu porozdal hey? bomby a týpe, týpka vyplul úplne. Takže teraz mi dá na piču tam za rohu. Keď sa si ho samou... nepozdravil, no, tak asi však. dostaneš no. no. a čo som chcel, ja aj no, to je prvá kerka. No tak, pamätám na to točenie. Uh, ok, tak poďme teraz na také, na také troška mimo hudobné otázky. Hrávaš videohry stále? Mm -mm, Preveč ne. Vôbec ja ani ps neduchci, mňa to nebaví proste. Ja keď som mal možnosť, že, že sme dostávali hry, keď si chceš nejakú, tak som to mal v piči, vieš. Mm -hmm. Niekto čo by dal za to môj kamužu úplne ps -ko. Kokoč, ja by som si toľko nabral. A keď, keď to nehrám, tak ne. A na, mňa, na streamoch si hral? Či... NBA-ko a baví, tam som hral väčšinou NBA vždycky. A mňa tak takto, mňa nebaví s niekým hrať proste ako, hoci čo, keď s fejlákom hráš, vieš, ale jak sám sa mám za to posadiť a tam, no, ešte, neviem, také mi to príde autistické moc. Yes, yes, autista hír. ale ako však hry popiči, len vrajme z mojho, z mojho pohľadu, že radšej nejak inak využijem čas, vieš. A knihy trebárs čítaš? Knihy, no, kedysi som viac čítal, teraz mám také tempo, že jednu, dve za rok asi. Ale teraz akurát som si objednal Guapa nového, vydal novú knihu, videl si? Ne, ne, Už má druhú. Nice. Musím že tak vydal... A čo, o čom on píše? O sebe? O no prvá, prvá bola tá autobiografia, akoby. Mm -hmm. A teraz vydáva kámo nejaký, nejaký... Sprievodc, <laughs> sprievodca k úspechu. Ok, okay Ale ako okay, ja, to, okay. ja to chcem vidieť, no počuť si to prečítať, keď to píše Gu a Bež. Kámo, a keby spravil audioknihu a sám by ju nahovoril, tak to by som dokázal mm -hmm. počúvať kľudne na mm -hmm. 12 hodín. To... No, Nebolo, a ináč knihy, ako no, však tu chcel som, ja som dosť halúzie, ja som sa tak naučil práve, že dosť česky už, jak decko. Ja nemám vôbec problém, ani som nikdy nemal niečo rozumieť, lebo som české dosť čítal knihy. Yes. A čo filmy, seriály, tieto veci? Ja kúkam. Mm. Konkrétne ako, že nejaké no. typy? Ak, ak vôbec, teda, Kúkam, no, nejraž, tak... tak nejak musíš ten čas zabíjať. Tak. <laughs> Taký úplne nudný kokot, vieš. <laughs> <laughs> Že ja len byty ja len bytý robím Však no, no. uh, uh, Netflix mám, takže tam si ideš proste po tom, čo akurát vyjde, čo je dobré. Teraz som to kúkal Ratchet, som to aj na Instagram dával ako odporúčanie. To nepoznám, alebo a to, to je to je otvorcov American Horror Story, no a ja som to mal rád dosť. Ja, niektoré série im nevyšli, ale niektoré boli fakt dobré. Oni majú taký, taký divný, ten režisér má taký mm. divný, taký zaujímavý, je také natočené, natočené dosť tak fakt akož drasticky a pritom umelecky, vieš. Takže to, to, toto ma bavilo a ešte som tam kúkal, neviem, film nejaký, ty Neviem, neviem teraz a, takto. máš radšej komédie, drámy, Oscarové snímky, alebo máš aj neviem. No teraz som si tak doháňal také kultovky, čo som nevidel, hoci aké, že fakt som zistil, že to som... To je do... hrozne veľa ako kultovek už. Že poznáš to čo celý čo... život, že to existuje, ale hey. vlastne si to aj nevidel, aj kedy. Alebo si to videl, jak malý a vôbec hey. nevieš vlastne, o čom hey, to, to bolo reálne. Kill Bill, Kill, Bill, som si teraz dal, yes. ale to si dalo znovu, akoby, to som poznal. A čo Scarface, a som si dal znovu tiež, A čo Godfather, som nevidel nikdy, vieš. Že a dal som... všetky tri? Ne. Jedničku iba. Myslíš teraz, ktoré? Godfather. Hey, Godfather, jedničku iba, hej, hey. Yes, yes, yes. Tá, Takže nah, ešte nah, tam nah, mám však. vlastne ďalšie, čo som nevidel z toho, vieš. Hej, hej, hej. A no, je čo ja viem, Train Spotting som kúkal vlastne prvýkrát tiež a potom... No, takéto ociaké. Yes. OK, uh, čo jedlo? Čo je tvoje obľúbené? Ja neviem, tak to piknúť jedno nikdy. Ja neviem, ani jedno, čo je ja film obľúbený. Ani jedno, jedno niečo. Ja, dobre, tak uh... Pírohy brincové tyko, máš rád? Hey, od babky. A aký je rozdiel medzi Pirohami no. a haluškami? Tam je asi iné to cesto, že jo? Som, som, to máš tam som napísané som ma... takú hey, Hej, to mám ide. presne. <laughs> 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 že konex a prvá Aha. otázka, aký je rozdiel medzi Pirohami a haluškami? No ver, <laughs> uh, no, a mám rád aj také hej, slovenské, ale to, to je také rare, že to kedy mám, vieš, tak za to ma to asi baví. A čo máš? Pizzu? Nie, pizza je práve že také, že to nemám často. Ja to si to, malo si dávam pizzu, ale mám rád pizzu akože. A varíš si? Ja nesom moc kuchár vôbec, akože. ja idem keď tak podľa receptu, keď niečo chcem, proste, tak idem. Ale ako, je to v pohode, ale tak není to jak z reštiky. Není, není to k tomuto nemám nejakosť k vareniu, no. že som taký kar do, do našek a chodiť do reštaurácií. No a čo teda, a čo teda fast foodov. máš ešte rád z nejakých iných kuchyň? Oci čo, ja práve, že ja zožerám všetko, kámo. Okay. Ja nemám ja rád všetko, mám rád sushi, ja mám rád celkovo vietnamské, všetky, mám rád aj fast foody sem tam, mám a rád talianské. A že skoro skoro zdravšie ti sedí? Alebo ako tak to také... aj máš lepší pocit z toho, hej, že keď si dáš ja mám lepší pocit z fast foodu. <laughs> <laughs> tak ako? Radosť asi máš väčšiu z toho, ale yes. pocit lepší jo, jo. taký. Jo, jo, ono je to z toho fast foodu je to polhodina radosť a pak, mm -hmm. a pak to ide. Je to do, ťažké, do no. A hlavne ja už som si odvykol jesť napríklad burgery, ale aj také tie poctivé burgery veľké, vieš, že s tým mesom poriadnym tam že proste to je normálny boj, že potom takto ležíš, vieš, to, leží, že to leží v žalúdku. A keď, keď si Najkrajší tam čo ja viem vegánsky, tak fresh, vieš, že dosť jo. mám rada aj takéto. Ja som vegán ani vegetarián, ale, ale že, že flex, jak si to volá, kam, aký flex. Poznáš to? to? Fle no? Ne, nepoznám, neviem. To je normálne výraz na takého človeka, čo málo je meso. Jo, oh, čo len flexi prostě, ja že nežere nežere ja a som moc. Ja som to počul, ja som to počul, ale... No tak si to tuším, že just flex. Je to. Ja, ja, som tiež fle flexatarián. Ja si dám, moje si dám burger a potom veš, že... Flexitarian diet proste. Fakt? To ver. Flexitarian, flexitarian. Alebo semi-vegetarian <sík> môžem byť okay, ešte. Okej, okay, okej, okay. že čiastočný, že... Že občas Takže dáš, vlastne, ale... no, ale len z toho dôvodu, no, že, tak proste, ani nechutí mi často pleci. ani až tak, hej. Ale ako jem meso, viem si zajebať aj, bravčové koleno, ty kokoci yes, dáme, že hociče. Yes. <sík> Netreba nechutí <sík> jedno bez mesa. Takže, tak Á, tak ne, niektoré, jo, ale ako, to, tam nemám to meso, tak sa cítim hladný. Mm. Ja ako, je to, to, je také to... zvyku, ja už čoraz čo, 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 čo menej mi to vadilo mi to, ale už čoraz menej, yes, yes, yes. Uh, Čo tráva, teda na sme už, že, že to není tvoja drag of choice. A tak také, čo ja viem, že, ja viem, že, ja že s Hasanom som si pohulil, že on keď stále, stále balí, tak ti to podá, tak s ním som si čo ja vem, A že dal. prečo by si si nemohol dať, ne? Alebo si po, prečo si, ja, so zbudil, yeah. ja. bol by si, bol by si vypnutý? Mm, to mi príde také kontraproduktívne. Po, a proste. A vieš prečo? Dám si, tak sa naštartujem. Proste, jo, ako si aby si nebol rozjebaný, ale no, troška tak... Trošku právo, tak, hej, neviem, dva, neviem, dva, dva, drinky si dáš, neviem, dva dvojité. Okay, <laughs> ja tak, no. a jaký alkohol máš najradšej? Gin, tak som si zvykol piť celý čas gin tonic proste. A No najradšej ono, tak mne to ako nechutí. Samotné, samotný džin, čo poviem, že mi nechutí, ale s tónikom, vieš. No jasné, takže no takže drinčiky to... si ideš. No, kola no je jasne. tiež v pohode. koláda. Ony whisky nejaké, okay. to. A CBDčko a tieto veci si skúšal? Mhm. Uh -huh. Akoby trávu, čo uh -huh. dnes hľuje viac menej. Teraz, Azt. teraz som to nejak, je to trend, no, tak sa to dostane ku každému. No jasne. A uh, neviem to nejako posúdiť, nemám c do, dostatočné skúsenosti s tým. A -a. Okay. Ne, ne, nemám dostatočné skúsenosti s CBD, aby som povedal, že toto to je vlastne... Či to je dobré, to... alebo zlé. Aj nie, že zlé, tak zlé to nebude. Ale či ti to vlastne vynahradí ten pocit toho výdu. To, to určite ne, keď toto sei... ví, čak to Toto <laughs> <ako>, výček to ty máš, ako keby sedím s najväčším týmto <laughs> pod headom. Yes. <laughs> Uh, no, akoby, tak samozrejme, nedá ti to tú satisfakciu, lebo keď holíš THC, tak proste to je úplne iná látka. No. Jasne, ale práve no. ľudia, ktorí nezvládajú dobre THC, alebo im nerobí dobre, tak pre nich akoby CBD je podľa mňa dobrá alternatíva. Uh -huh, no, uh -huh, stále to má nejaké no. tie účinky. Že on, tak nejak sa uvoľníš možno, tak no, no, ale Telo sa ti uvoľní, že ako reálne, keď si proste mixuje CBD, do normálnej trávy, tak uh, som taký, že fakt, že niekedy chodím... K sa nema, na kouk nemixuješ, to... ty mixuješ trávu do trávy. Tomu ver. Lebo som pre deti vzor. Tomu ver. Všetci Nehulte do piče, ja som do piče, aký vzor, kurva. Uh, a čo, čo, drogy? Mm, nájdem si, že by som si išiel nejako, si ideš proste drogy. Nemáš nejakú oblúbenú? Mm -mm. okay, okay. uh, čo politika? Čiž, dosť mimo mňa, akože, dosť mimo mňa, Nebudeme v treku ale, počuť nejakého, nejakého. Mm, to ja vôbec nemám sklony k tomuto, tak, nebo nemám ani na to dostatočný prehľad, aby som Možno mohol. Možno si moc mladý ešte na to. Možno, myslíš, že ale, to to zaujímať, myslím, taká rytmusovka, on tiež, tiež, tiež viem, že je úplne výsledek mimo toho, že to je mimo jeho sveta ja tiež, ale tak, že ma to nezaujíma vlastne, nezaujíma. že ma to... Ale tak sleduješ, čo sa deje, vieš, len nemám, vrajme, nedám toto treku, lebo nemám dostatočný prehľad, aby som mohol mudrovať v treku, vieš. Vážem. Ale už proste, tak vidíš, keď nejaké, ja neviem, proste, nejaké národovecké tieto prejavy sú niekde, tak to uznáš, že to je na kokot, vieš. Vážem. Ale nemusím o tom repláť, lebo mne sa to nehodí asi ani do, mojho, do mojej tvorby nejako. Takže po politiku neviem, nesledujem až tak, no. Okay, okay. Uh... Čo slovenská scéna máš teraz nejakých, alebo ako slovenská a česká máš teraz nejakých trevors uh, obľúbených rapperov? Mm, nepočúvam takto moc, ale hej, vlastne už aj hej si pustím. Keď som si nepúšťal moc v Ameriku, som furt počúval, len som uznal, že je niekto dobrý u nás, ale nepočúval som to do, no, doma. Yes, no že aby ťa to ale pust, alebo niečo. Mm, mm, to je čisto z toho, že nebavilo zrespekt, ma to doma. Čistý, čistý disrespekt. Nebavilo. <laughs> Všetci ste kokoti do pičí, Amerika dobrá. Yes. Ono, uh, nebavilo ma to, keby počúvať doma, ale uznal som, že to je dobré a na show som si to išiel, ale neposiel som si to doma. No jasné. Ale počúvam takto, počúvam, tak proste Jakub, je tu podľa mňa GOAT, uh, Dominik proste a že celý label akože, ja som rád, že som okay, bol te, v takom labeli. Teraz už môžeš aj menovať mm -hmm. reperov mimo labelu. Jasné, jasné. <laughs> a uh, že som rád, že som bol v takom labeli vlastne, čo som z, o každom bol ako taký, že ma baví, vieš. Jo, jo, A uh, po, počúvam jo, jo. ešte kam v poslednej dobe Luka, Brasiho, mm. to si je tiež normálne, že si pustím je, doma. Mhm. Uh -huh. uh, aj do Ketino ma baví niekedy, niektoré veci ma bavia, že si pustím doma. Uh, baví ma, baví ma, tak rytmus ego ma bavia, mm. akože takto niektoré veci si pustím. Gleba mám rád celkom tak tiež uprímne, mm -hmm. že, že fakt aj album ma bavil, ale tak aj ten predošli. Fobik, Fobia Kid, uh, je dobrý proste. Uh, zabudol som aj isto na ale mm, tak z takých, čo si pustím doma, som vymenoval. Okay. Uh, čo z Ameriky? Čo teraz? Uh, z Ameriky. <laughs> <Mám> z Ameriky. Z Ameriky. má, má, mám z Japonska. No zaj, vlastne. A už to mm. myslím že si, že šijú v Číne akurát tak. Už také je to hociaké, že? Nejaké, myslím, že Číňania práve Global. odkúpili, odkúpili Babe Aha. a proste sa to teraz uh, robí troška ináč už. No. Mm. Ale akože kvalitné to je stále, ako som s tým spokojný, kvôli Ale ten Zips je fakt proste, Jej, ja, to... jazdí krásne. Mám úplne. rád tiež ťažké mikiny, no. Hey, hey, super, má také ťažké. Hey, no. Čím ťažšie, tým ale, ale, ale ako by ľudia hovoria, že starý Babe bol lepší, ale ja som nič zo starého Babepu nemal. Ja, keď som mal predtým Babe, tak to tiež bolo z Číny, fake ja Aha. Tak, Keď som mal 17, ale tak to vtedy nikto nepoznal. Ja nekolo, som ja moc nešiel Babe, to, babe to. Pravi, že tak to teraz, ako mám nejaké veci. Mám takú Mickey ale to je taká ľahká, to nie to je proste taká treška. Jasne, že nemáš Trika, tak... trika nejaké, no, trika. Poď, aj, ako mám nejaké veci. A čo yes. bolo teraz, čo znovu so, asi z Ameriky, Tam počúvam, ačka, pijem sa, suchoty. To no suchota? Stávy, suchoty, ten, tento, ne? Oni, ktorý bol. Malší bránic, ne? Tento, čau. Jaký? Ten malší bránic. Kamu, Však ten Čavo, čo bol v nejakej zámene manželiek, tak ten mal staví. Jo, oni, oni, hoši, nedelajte za sebe šupany. A ten, jak sa najebal. Dajte mi jesť a jen spac. To mu vera, jak sa na, najebal, proste, vieš, na druhej, na druhej, druhej on tá kamera o tamto čaku, keď on to nedával, vieš, opäť, že je to také hoci, aké stavy sú To je hrozné. hrozný. Ale post, pamätám nic, <laughs> úplne, vieš. Takže <laughs> takto. No a, a my, a my kout dávam, Amikov počúvam, a teraz ani rap moc nepočúvam inak, je to hrozne veľa. Nepočul som napríklad ani také, že ak Gunnou album sa nepočul, nepočul som, neviem proste, Generické mi to príde hrozne, už všetko rovnaké. Ako, Nie je to dobré, toho, ale súhlasím, už, že už mi aj napíču nekedy z toho, že proste, Že ten zvuk sa, sa hrozne dlho neposunul, že vlastne v tom roku 2013, 14, 15, to bol zrovna taký čas, keď sa to presne posúvalo, ale vtedy to zostalo na jednej takej vlne. Viac teraz, trošku teraz tak to... vybočiť a viac in, niečo iné skúsiť, hey, že majú fakt zaužívané šablony a všetko je také isté. Že keď počúvaš album, máš pocit, aký si počúval jeden track. No presne. Ono no je to, ale zase je to aj dobré, že také celistvé albumy teraz sú proste dobré. Ale keď máš proste jeden sound a proste mm. ide to celé. Ak ale... v Amerike je to v pohode, tak tam uh, je hrozne veľa tých ľudí a stačí ti byť ako by menší reper a vieš sa dobre uživiť, že jo, takže... A počúvam takto, no ja čo, ja moc im teraz taká neho, mám rád proste, aj to te posledné ma bavilo. Na začiatku som bol taký skeptický voči tomu, že čo to je, je až, až, až moc duchovné mm. proste. Mm -hmm. Ale hudobne to je hrozne dobré, jo, to vymakané. To určite, ja. Aj čo vydal to nové, teraz mu to dosť hejtili, to bla bla. Nie, na na. Na na na. Tak to aj dosť, aj tam má dislike, tam ľudia pičujú celkom na to, ale dobre, to je A že je to zase troška nejaký posun alebo niečo. A ej, tak taká viac repovka, konečne už išlo to toho spolu zase, že naklada, vieš. A má tam, ale má tam, že tam má switch, proste nejaký, není to furt to isté, vieš. Mm, mm, A tak Travis potom samozrejme, on je furt dobrý trošku ako už polavilo, kedy si bol lepší, 2013 Tež a tak si, myslím, si pamätám. si myslím, že Rodeo je, no. je jeho pík. A Days a vtedy... before Rodeo ešte to jo, som yeah, Days before a Rodeo a Rodeo a, a to ostatné, ako všetko je dobré, ale nič není... Vtedy vtedy, vtedy, vtedy som normálne bol v tej vtedy som yes, úplne, že úplne, úplne, to čo, úplne, čo je, že vieš. A teraz je to dobré, nespoň, ale no. je to také proste... Už to poznáš, alebo ako už vieš čo čakáš. také aj minimalistické už dosť to robí. A počúvam, počúvam tak rôzne žánre. Ja rád akoby tak surfujem po Spotify a ich hľadám, vieš, no. alebo v playlistu chodí čo. A čo, čo počúvaš ty... za iné žánre? Nejakú elektroniku? Teď, ty máš blízko k tým idm kam aj tieto veci. Hey, a už tak aj menej, kedy menej? Si som to viac duch že som fakt chcel robiť idm ja jeden som, ja rok. Ja si pamätám, že som nejak bol na tvojom prvom sete a čakal som, že to bude hrozne repové a bolo to čisto v idm step, hoci čo yes, yes, yes. yes. yes, yes. Už aj tak potom som uznal, že to je blbé. ale vtedy, som mal také obdobie, že som chcel aj s repermi robiť také kolaby a byť tu taký tento diplo, alebo čo vieš. Mm, akože aj ona sa ti to aj z časti podarilo, tak si no, z týchto, mladých, alebo celkovo taký takých čo robí IDMK type shit. Také ako by teraz, keď spravím idm tak je to taký viac, ako také už, nie je to taká rezanica nejaká, plechy nejaké, no, je to taký house nejaký. Si, pamätám si, si, teda teraz, ak bol ten karanténa no. tape, ne? A tam, tam, je... Tam sú ako moc Hardbass hard a do to, toho. Tam sú, hej, hej, hej. No to bol ako fakt tak vyčlenený projekt, že, že, do tohto. Že to bolo či, čisto proste na úplne ujebanú hej, v hej, party. Hej, ale už ako, už také by som teraz nespravil napríklad, hej, to bol jeden koncept, čo sme spravili. A teraz keď idiemko, tak tak, jak teraz Hasanovi som taký ten housik proste spravil na to zítra, taký low housik, yes, Alebo yes, máme aj yes. na svojom albume, čo to zamad je taká tanečnejšia vec. Mm -hmm. Také akoby idm ale... Také jemnejšie. Hej, hej, no. Niečo na štýl. A vlastne počúvam, ešte som tak nedodpovedal poriadne, že no. tak po počúvam teda aj nejakú elektroniku, aj také experimentálne rôzne. Hmm. No nejaké alternatívne. Hej, hej, a potom hey. počúvam, počúvam... Hoci čo teraz som začal aj tak proste si trošku spätne doceňovať Ríša Millera som počúval, vieš, veľa. Aj vydal nový album, pár asi týždeň dozadu, Ríšo. A že dobrý? Hej, ako tak, polka trekov je takých, že pustím si znovu, takže polovica albumu je pre mňa dobrá, vieš. A starý Ríša Miller, takže že videnie, alebo ak sa to tak... Seba na ten ale fakt je to staré z 90 kových keď ešte bral drogy, tak to bolo fakt dobré. Alebo bez stovku proste Millera, vieš, a no. Takže takéto veci, potom počúvam, ocenil som nový track, Bieber teraz proste vydal, Justin Bieber. Taký aj smutný. Na dávi, uh -huh, yes, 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 s Benny yes, Blankom, čo? on je dobrý producent, práve ten Benny Blanko. Tak to ma tiež bavilo, som si to dneska ráno ty pustil. By niečo také smutné spravil, alebo akoby taký sladiačik, alebo takto? Ja si, viem sa Máš? opustiť, čak ja sa viem ako, ja, ja mám tak ako na, na, na projekte vždycky takú opušťačku mm -hmm. jednu. Mal som vlastne, na Korete sme mali to ďalší deň, mm. taká sa opušťačka, na tomto som mal to fake palmy posledné, tiež také. Mm -hmm. A teraz mám tiež takú opušťačku na tom epečku, čo budem dropovať. Takže viem sa tak trošku aj vyliať tak niekedy. to ja budem skipovať. No, <laughs> ale, ako, ale, tak, ako ale asi si to nájdeš vždycky Určite, mňa, určite. Mňa mňa je to... Ono je to aj dosť od vibe, že veš, keď máš taký vibe, že cítiš niečo. No úprimne, úprimne, úprimne tak, ako, tak, že ja akože ja som tak, to nikdy nespravil. Vždy, keď som mal vibe na to, hej, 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 hej. A ono, neviem, ako aj to, proste aj z toho albumu je to nakoniec, že štvrté najstreamovanejšie, čo som sa, že to budú ľudia mať úplne v že to on tak bude na záver ako také outro, dneska je dosť tá hudba a, a, taká intimná, že sa emo, ľudia emočná. počúvajú, počúvajú mm. v sluchátkach. Taký takže... E emo repiky. Yes, to no. za, za, chvíľku úplne sa podrežeš, podľa mňa. <glie> Ešte no, 10 minút tohto rozhovoru a podrežene sa, no. kurva. To mér, to Producenti. Máš nejaký typy v muške, ktorí sú že dobrí. Uh, baví ma, baví ma takýto títo rôzny mladý... napríklad Pilate. Milk či, ak sa číta, yes, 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 yes. on viem, že oni keď aj kola, kola kolabujú, keď spolu kolabujú, <laughs> tak majú kola, dosť, kola, dobre, kola. dosť dobré veci, no. Uh... A on už je tiež je aj duch, že? No, no, no. Mm -hmm. <laughs> no, ne, tak asi chce, no. Yes. Nepoznám ho moc dosť ne, takže neviem, tak to je, ale 300 uh, ešte Pistán, som vravoval, že je dobrý, spistán. ten je mašina celkom, sme mali session s BSB som bol. Mm, mm -hmm. A on, hej, do, dobrý je. Uh, kto tu produkuje tak sa, ešte? Tak celý paper cam, to, to, to je asi taká klasika. Mm. Tak asi furt sa bavíme tuto, asi, nie? To Klasičo, ako kľudne, povedz aj nejakých uh. oných, US, alebo... Hej, ja neviem, kto tam teraz o, taký nábeh. Germany, alebo... François. François. <laughs> mm, neviem, neviem, kto má taký nábeh nejaký. Teraz byť akože dobrý Všetky ešte... Všetci slabší, než Konex proste, povedzme to na rovinu. Konex ten mladý beatmaker a potom presne ten Kyle, day a, a títo. Kyle, hej, Kyle, ten si ide svoje, no aj Day6. Američanov. Veľký to uver. Yes, No ale nejsú jediní, kto robí Američanov. Kto to tu začal? Kto to tu zase, začal? Jaká nahrávka zase? Či tie je to zinscenované celé? Je to zinscenované. Tento rozhovor sa nestal. my máme skript, každý sme sa to včera učili. Dneska ideme podľa toho. Tamto čítačka. Yes. Tak jak si sa dostal k spoluprácam Vlastne so Soulja Boyom bola asi tvoja najväčšia zahraničná, alebo bolo tam aj niečo? Aha, aha, ešte môžem, že Steve Kiffo mal, nevy, okay, nevyšlo okay. to, takže to nevyšlo? sa môžem... Ne, ale aspoň mám dôkaz, že je lík na YouTube bez toho, vieš. Mm -hmm. A ty máš ten track, či ani... Ani mm -hmm. ho nemá, ani Prúbes. on to nemá. No, to už asi dávno To on odpalil v tej disk, či strátil a 200 trackov, či koľko písal, že nemá. Opäť ľudia čakali so snippetom na úplne bomby a nevyšli nikdy. Tam tých 200 trackov ste neby všetky nevyšli nikdy. Ne, no, si ale boli tam bol... fakt také zlíkov, čo ľudia čakali na to, mm -hmm. aj vedeli už názvy a nikdy to nevyšlo, formu to písali, nech to dropne. Okay. Ale keď už je lík, kde je tvoj beat, kde on repuje, tak takto je, to, tak podľa mňa hej. je lagy, Je, lagy, si je, tam do, je, tam dokonca, že vojstek v tom snippete, akoby, že či, Kif tam sedí, proste za mamu, beat, tam, takže to mám úplne, že dôkaz. To, kámo, to je halus, že to som, nejak som na Twitteri, tak išiel dosť, vtedy ja som mal Twitter kvôli tomu, že do Ameriky by som sa kontaktoval so s tými Vtedy ani nefungoval českýho slovenský ešte v mm, dobre. Moc Ak ne. Niečo už to tam... tam bolo, ale ne tak, jak dnes. Hej, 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 už keď to začalo byť také, ja, tak som si ho vymazal, lebo už ma to sralo. To bolo tak, že som tam felil s rôznymi čaolcami z Ameriky a typek tam bol nejaký, čo tweetol, že ponúka nahra nahranie voice tagov, vieš. A brácho, že že ti nahrá dva, že máš z dvoch na výber a že za 5 dolarov na Paypal. Ne. Takže vlastne dve pade a stále jeden môj Ešte bol jeden taký potom, že Konex on the beat, ale to, to také nepoužil, bez nápadu mi to basic, prišlo. No. Ale to ko, bolo the beats, do, to a sa vtedy, mi ľudia ľudia. A tomu vera, to je úplne, že to mám asi už od tých 15 a hmm. vtedy mi to prišlo také a furt, furt som rád, že je to dobré, ako by vieš. A teraz máš iný voice tag. Čes, český. Jaký? Ne? ich, nemám nejaké. Máš veľa? Ja ho používam, ja ne... používam tento, stále tento Collins God and Beats, though. A nebolo nejaké... niečo, že... A že nečike, že ti tak Collins niečo máš. ale tak to jo. som použil tak trikrát možno niekde iba, mm -hmm. že to už, už som to dlho nevytiahol. No, Sem tam ešte, keď niekto tak ma šadoutne v tregu tak chcem to vyťahnuť akoby, ako, by, mm ako -hmm. taký iný voice tag zrazu, ale no, ten, tento používam stále, no. Jak to je s tým voice tagom? Musí tam vždycky byť, alebo je to na nejakej dohode, alebo jak to ty vlastne chceš? No, mám to tak, že apelujem celkom na to, lebo robí to veľa vlastne, že ja vidím sám, že keď viem, že čo Metro si niekde nedal vojstek, tak ani som nevedel, že čo aj aj aké bomby produkoval, vieš, hoci kde na a tak, ne, nevšade má vojsteky A potom ho ešte, ešte viacej docením, ale musím si to na Wikipedii kúkať, že kto to produkoval, vieš a potom, že čo ti že on ešte aj to robil, vieš. Že pre bežného poslucháča, alebo akoby keď Či... si už v tom dosť hlboko, tak vieš občas aj rozoznať uh, nejakého toho producenta, nejaký... No ale nejaký... toto bežne ľudia nemajú jo, Toto normálne dať úplne do, jo. do ksichtu. Že kokot... s, tými, s, tými, producentami to bolo jednu dobu, akoby predtým, než začala táto voľna, podľa mňa bolo, že sa to vôbec neriešilo a teraz mi príde, že už... Uh, z... uh, dostávajú celkom high je. producenti, ale začalo to presne takým tým metrom a takže metro je nomé, že ikona, vieš. Yes. A takže treba, to dať tým ľuďom do ksichtu, že aha, toto som robil proste, vieš, na bohuď a proste by potom nevedeli všetko, čo, čo, čo provokuješ. Takže je to tak na, na, na promo účely, je to dobré, vieš. A no. na rast mena svojho, akoby producenského. Aj na to sa odžabujem, on trekuje vojstek? Hej, všade. Ja, niekde nedám, čo ja viem, už keď ja mi povedal, že Ne, nehodí sa mu to tam, že mu to tam na, naruší celý ten vibe, že to nejak tak, jemne to... začne, vieš. Buď to dám, že nejak do vysielačky potichu iba, alebo Aha. to tam nedám niekde, vieš. Okay. Že tak. dá sa akoby dohodnúť, ale musí fakt de, ako byť nejaký pádny dôvod. Alebo Aj, ale ako tento... fakt, keď tam niekto nechce, tak to už tam nedám. Tak, už zase nemusím si až toľko, už som produkoval dosť veci, vieš. No, jasne. Nemusím si až takto meno hypiť, ale... A budeš ešte produkovať pre Američanov, alebo to bolo iba také proste skúška? No dosť, že akože mi to zobralo času, ja som tomu tak rok aktívne dal v kuse, rok a pol možno. A že to som riešil iba toto, vie, že som skoro nič tu neriešil. A furt som duxil ten Twitter, čo ja viem, Soulja Boyovi som poslal, ja no, neviem, koľko, možno že 60 e-mailov, vieš, 80. Yes. A že, akože, akože celý rok som mu posielal a až a oni potom... Oni či... Mm. ani si sa... nevedel, ani, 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 ti nedal vedieť, že to je... Ako odpíšu, niekedy viem, že aby ja mu odpisovali takto, ale čo ja ti dá vedieť, potom zistíš, že... Musíš si to ešte sám čekovať, čo vydáva, že či tam náhodou nie si, vieš. Hm. E a vtedy... došiel si na to ty sám, alebo ti to niekto poslal? Uh, keď som s Old Jobberom robil prvú vec, tak to bolo, a to bolo ešte také, že, vieš, keď Chci aspoň... robil viac s ním? Uh -huh, jedna, dve... Jednu mám, že som robil ja, druhú s Abem sme produkovali. A neviem, či aj tretie nemal niečo, čo nevydal. A to je vlastne také, že oni vtedy takto nahrávali na tie tapy, že na MP3, on ani si nevypýtal stopy na master, vieš, takže ani si fakt nevedel, či to použije. Nice. A to som sa tak zobudil, keď som mal prvý track s ním, že som produkoval, že to vyšlo na tape, asi aj klip k tomu čo taký v baraku, je to ešte na YouTube, mm -hmm. sa to volá Millions. Okay, okay. Ale je to reupload, on nemu niekedy hrabne, on si premazoval videa. Uh -huh. Už ho nesledujem, akože, ale robil to. Takže je to iba reupload nejakých 10 tisíc views tam je na tom koitu. Hmm. A, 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 vlastne vtedy, akurát vtedy som sa zobudil, že ma na Twitteri poznačovali ľudia nejako. Že som vedel vďaka tomu. Ja som išiel pešťastný do školy vtedy. To mo, mo, bol modla pre mňa Soul Boy ja som ho mal najradšej. čudujem, že si sa neviebal na tú školu rovno. Mm -hmm. <laughs> ja mám Soul Boy ja tu nebudem s vami chodiť, riešiť nejaký dejepis, kurvený. <laughs> Takže toto, no a čo ja viem, ten čivky tiež tam nejako to klapol, že to, že Vraim, no, že to nevyšlo, ale... A ten ten aj odpisoval, ten aj odpisoval na, na Twitter na správu, okay. kedy... Tam som mal celkom rozbehnutú game, akože ja som house je kámo, keď tak spätne ešte spomeniem. By mali ľudia vedieť, veľmi zaujímavá informácia, že ja som, uh, mám kamoša teda, čo mi ukazoval vopred také mená, čo mi napísal, že, no, že tohle bude, tenhle bude jednou veľké, vieš. Pre mi poslal Tagra, mi poslal úplne keď 6-7 yes. rokov dozadu, vieš, že vtedy som počúval už Tagra. A ten mi napísal, že ten bude raz veľký, alebo poslal mi Migos, keď úplne prvé nejaký prvý tape nejaký mali, vieš, ešte ani Versace nebol vonku. Nejaký tvoj kamoš, jo? Mhm. Uh -huh. A... a Shoutout. Shoutout, Hasino. Azar. A... A, a vlastne, ešte ani Versace nemali vonku Migos vtedy, ale on mi ich poslal, ale už Gucci ma ich nejak podpisoval, vieš, za mm -hmm. to asi tášil. A vlastne som im napísal vtedy na, na Twitteri, mali spoločný Twitter, Migosi. Migosi mali spoločný Twitter, Migosáci. <laughs> a dali mi mail no, že nech pošlem a ja som im poslal beat, kde som vysamploval niekde nejakú akapelu Soulja Boya, vieš, mm -hmm. ako hook som spravil, mm -hmm. len tak proste čopnuté. A oni mi odpísali, potom neviem, ktorý z nich odpisoval, že či to je, že normálne, či mi tam fit dal Soulja Boy, vieš. Mm -hmm. A že nie, že to je iba ako sample. sample. Mm. A typek mi odpísal potom na to s ktorý to bol, že na we gucci. Vieš, a ja, že čo. <laughs> ja som si to normálne googlil, to mi tak v piči tie slangy niektoré, že ne, keď tam nežiješ, tak nevieš. Akože ako nah je, said, že no, no a said, we gucci no, no, som si potom... No, we good, okay. som si potom googlil, že we gucci je vraj v nejakom extrémne preslangovanom slangu, že si na toľko že proste keby že fakt tam ten Soja dal, tak že ty, ty, to dáš. Ale že tým pádom, že to je akože nejaký sample. Jo, že by som mohol no, byť to si... problém teoreticky. Že to není akoby, že reál. úplne real taký beat proste, že mm. to tam nechať vlastne, mm -hmm. vieš. Takže a potom ako to som zapísal, že tak proste pošlom to bez toho a už nejak neko, im išlo možno skoro o to, že si mysleli, že by mali zo so Soja fit vtedy, lebo oni ja, ešte neboli vtedy, tak to vieš. To... mm -hmm. Im možno skoro aj o to išlo. Si myslel, že či mi na to Soulja niečo nahral. Ja. A viem, že potom miliony on Quavo, mi zajabal follow na Twitteri. Yes. A vtedy, kámo, či, proste, Vtedy akože bola, bola výhoda tá, teda, že keď si dosiel, že ťa niekto followoval, tak si mu mohol direct napísať. Jo, vieš? Jo, no, to je stále no. no. že ostatní mu nemohli vlastne. Hey, hey, hey. A písal som ale tam už potom, presne vtedy potom droplo Versace a mm. už boom bolo, ako by vieš. Bol a, a už bola, že ten Quavo, že akože on tam mal, že už je teraz, že ja som si ten Twitter zrušil možno rok a pol dozadu, vieš, už ako bol meno obrovské. A čo ja viem mal, že sledoval 530 ľudí, vieš? No má blízkych a mňa. A ja furt mi tam blikalo, že followujú, ja som mu furt mohol písať už, keď bol najväčšia hviezda, ale už nič, vieš. Takže mal som takéto nejaké haluze na tom Twitteri. Ale vlastne tak vrajím sa k tomu, že ti to hrozne bere veľa času a ty žiješ tu a ty potrebuješ tu robiť love a tu mať koncerty a tu, aby ťa počúvali. A si bol aj v nejakom tom Atlantiku alebo v nejakom tom vydavateľstve? To, tak, ale. A ťa cez pušoval troška? Hmm. Ne, ne, ne. to sme nemali nikdy, on, on má svoju okay, okay, keby okay. ja som nikdy nejako, že prosím ťa. Keby, si... lebo ja ani s už nejako nerobím kolaba, keď sa tak akože už, už celkovo moc neko, nerobím kolaba ne. s producentmi, skôr solo. A, A nebo, nebolo by to fajn, že by m, prišiel, jakoby, že by to mohlo byť asi niečo... Kľúdne no, fakt som teraz tak nastavený, že som z, z seba proste tuto ako umelca v našich končinách chcel boostovať, aj chcem. Jej. A na to mi príde, že potrebuješ ďalší producenský život, aby si ty z malého Slovenska sa dokričal mm. do Ameriky. A, alebo keby si sa ako čisto tomu venoval. Dá sa, však a vidíš, a proste... že aj tento, ja, on Kyle mal Kajlá. na tom IG, yeah. no IG mne, to strašne cením tiež. Dá sa no, ale v podstate je to fakt naopak, ty keď tam žiješ a môžeš chodiť na nejaké, dostane sa na nejakú session zrazu. Mm -hmm. Viem, že Murder Beats, tento, on tak, on tak, on bol taký náš felak na Twitteri tiež. Aha. A on sa tak dostal cez niekoho, že, že osobne, že, niečo, mu, že mu dal... Ono je to osobne najlepšie v tej no. Amerike, no, že tam fakt keď s niekým pofelíš a sedíte si na tej osobnej úrovni, tak hey. to už je potom fakt ľahké. So, Hej, takže ja si tiež pamätám, že on bol tam taký, My sme tam bola taká hey. komunita producenská a potom tak to vypálil čavo úplne. Ale bolo hey. to tým, že tam proste žije asi non v tom dianí, no, vieš. Okej, okay, vieš spievať? Čú, neviem, ale... Ne? Oh, ale thank God to autotune. Ale ja nemám akože ani tak pre autotúnované, ako ja mám vždycky autotun nastavený, ale ja ak mám taký low hlas, tak mne to tak neskáče, tak roboticky, vieš, a to sa im páči, lebo ja to už tak ani moc nemám rád. A tak ako vyladzujem si to niekedy proste, dorovnávam si to, vieš, ale mám také, že viem proste trafiť beat aby. to viem aj zaspievať niečo, ale tak repovo zaspievať. Ale že keby si teraz bez autotunu, bez všetkého spieval niekde, tak by to nebolo dobré. Neviem moc, no. Ale keď dávam niečo, čo ja mám naživo a to tak viac menej aj zakričíš že mm. není, keď to počujem na videách, tak počujem, že on to není off, akoby, není no to, že, že si že... Ale není to, že spev, vieš, je to mm. taký repospev no vždycky, no ale čo ja viem... Stokársky spev, klasicky. Ej, ej, ale není to zle, keď to počujem, keď ej. ma niekto natočí na, na ke tak to znenormálne, mm -hmm. vieš. Nemám ani live autotune, nič. Mm -hmm. a... Tak a ja si ne, ne, no nedávam no také no nejaké melodie zložité, vieš. No nechceš? Live autotune? Mm, tak skúsil by, som, skúsil, skúsil by som, ale nemám až takú autotúnovú problém mm -hmm. na tvorbu. A šo, no, a jasne. By som to. Mi to možno aj niekedy vadilo, že by mi to dokúrbivalo hey, moc hey, zbytočne. Hey, hey. Je, to možno, je tam furt taká, tá, že to, taká tá... na, tom, na tom živom je to také, že nikdy vlastne nevieš, že... Mm. Alebo asi si na to vieš časom zvyknúť a, a toto, ale že oproti tomu štúdiu, kde vieš všetko opraviť, je to troška také... Aj, ale ako vravím, že ja takto si moc neopravujem. Ja často, jak to dám... Mm, ja nemám, teda že teraz teda sedím teda... na tým a tam nejaké tie melódie musím kresliť. A tak teraz dáš viac tejku alebo niečo, nie? Niekedy hej a niekedy, na, niekedy teda, dáš asi na, na, na jedničku. To. Ja si to aj tak počasťak, lebo ja čo ja mu za vymýšľam, že napadne ma štyrka, na ju a hmm. za, za tým vymýšľam ďalšiu, vieš, tak zase to na ako A píšeš štyrku. si to, či rovno to repuješ. Píšem, ale okay. niekedy to tak... Mám takú halúznú tú techniku, že kebyže to niekto vidí, tak kúka jak na kokota na mňa. <laughs> tak pomaj. No, tak je také to možno má hoci že hráme beat a ja si mumlem. Mm -hmm. Ale úplne že nezmyslí, vieš, ani, ani, to nie sú slova, aj, alebo sú to slova a vôbec to ne, nezapadá, len si akoby vymýšľam, že melodicky, alebo jak, jak, by som to dal, vieš. No jasne, že ten flow akoby najprv vymýšľaš a potom do mm -hmm, toho a no, také uh tie lyrics. úplne proste, ono, nič proste, vieš, takže nezmyslí. Hey, hey, keď počuješ tú stupu, tak je extrémne smiešná, vieš. Ne, tak, ale máš tam také to, že vieš, kde majú byť samohlásky, kde majú byť spoluhlásky. No niekedy sa sami, ja, sami má... trávi, že nejaké slovo zrazu zajebem ja. a to tam znie dobre a ja. potom, ja. čo ja viem, mu musím podľa neho ísť ďalej, vieš. Mm -hmm. <coughs> Takže takto hoci ako, no. A niekedy proste, mm, nemám, nemám to takto moc, že by som si napísal text a potom, že ja to za chodu vymýšľam, yes. aby to tam znelo, proste, okay. vieš. Uh, vieš rád na nejaký hudobný nástroj? Mm, takto ako, tak ako keď kordelň. robíš beaty, keď <coughs> a kordelna, ako akordeóny, <coughs> Neviem, čo on je. F fletna. To mu je. Prieč, priečna, fletna. <laughs> uh, na, tak dajme mi tomu, mi, že na klavír viem zahrať, lebo okay. používam... Že máš klavesy. Mám midi klavesy a vlastne to mám už Teraz sme to by si vedel zahrať. Či to. <laughs> no nemám, nemám takéto, že počujem a viem to prehrať. To nemám, vieš. Že, že ja sa, musím, púť, že sa, sa naučíš, ak sa to hraje alebo že však keď robím beaty, tak ja to hrám na midi klavesách, vieš. často samplujem, často katujem rôzne veci, party, rôzne, ale dohrávam vždycky do toho všetko, vieš. Takže ako klavesy používam normálne bežne vždycky pri beatoch už od začiatkuješ. začiatku, vieš. Mm. Takže ťa to naučí, že A u babky, keď som ona tam taký starý klavír, asi sa dňa si tak freestylujem. Mladý Mozart. Mladý Mozart, Mozart prišiel <laughs> z Čiech. <laughs> a na, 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 víkend, ale že si tak freestylujem a že už viem, že ne, nehrám falošne, že viem, aké kombinácie môžem aha, s, aha. Slačať, ale yes. není to nič, ako, že nejaký, že viem, že to no, ovládam, yes. vieš. No. Takže ani noty a takéto veci, mm -mm, vieš. Noty, no. No, noty som sa naučil tak, že akoby podľa, podľa, no, podľa písmen, vieš, máš proste C, -čko, D, -čko, A, -čko, eh, E, eh, e F, -ko. a akoby to sa orientujem. Alebo sú také tie plné, prázdne a takéto veci polovičné. Či? Ja ako... Sú, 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 hej, to, to, to viem, hej. Ne, Ale to neviem, poznám ako toho technicky hlave. v tom programe, že jo. je to tam proste... Každá tá pol je... je mriežka aj za tým, vieš? yes, yes, Takže yes ja si yes. poviem, že AF mriežka, vieš, proste. Jo, ja, neviem, ja. ako sa to volá. Nice. Ale v tom programe sa to tak volá aj vo všetkých vlastne. novodobenotí máš v hlave. Ty máš to, robotické ty kotor, C plus no. plus noty. Mm -hmm. A vlastne aj autotím, keď nastavuješ, tak všetko je to v týchto písmenách. Vieš, že sú to noty, sú pomenované a neviem, či to má niečo s teóriou hudobnou. Ale bude asi, to Asi nemá, jo, nemá, asi podľa mňa by ti stačilo to pospájať, že čo je čo a vedel Hej. by si, vedel by si prečítať, Teraz to ako hrozne dementne nemenne aj vyznie, ale vlastne tak, taký, to keď si samouk, tak vlastne takto sa to naučíš. Vieš. No jasné. OK. Uh, <coughs> asi takéto, uh, to sa nemusíme baviť o tom, že na kontroler a možno na nejaké uh, tieto uh, sample pedy alebo takéto veci. A čo s tým? Hrávaš? Hrávaš? Alebo... Že, ne, ja neviem, keď máš show, tak uh, O, dávaš tam nejaké, nejaké... Vychytavečky? No, akože vieš, nejaký proste zvuk. Ja robil jednu dobu, že mal proste mm -hmm. taký ten pad a, mm -hmm. a na ňom celý ten, celý ten beat išiel proste. Akože na liveku, mm, mm. ja normálne ja z, ako z kontroleru a to mixujem Je. tam. A pri tvorení to tiež nepoužívaš tieto... Ne. Pri tvorení beatov mám a fakt len tie klavesy a pluginy používam. Mm. A... Nemám takéto nejaké vychytavky. Mám taký, taký tento taký Korg Volka, ako by synťačik mali ja, ja, ja. od Korgu. A to je taká house, oh, to funguje aj bez, bez kompu, vieš, vieš si Aha. na to poskladať, má taký reproduktor. Ale to, Syntéza proste digitálna, že máš základnú syntézu a z toho si moduluješ nové zvuky, vieš. A balíš to na seba, je to v hlupe, hrá to a to. Aj to používaš alebo to máš požené? To mám, to sme si to s Hasanom ešte kupovali na polku, že to využijeme a nakoniec to skončilo. U mňa ona je presne hovorí, že to nebudem používať. Ale je to pekné, keď ja som si to zapol párkrát a tak osvieži to tu činnosti. kde sme skončili pred týmto technickým problémom. A to tam neháš, ne, jak to padlo? Yes, yes, yes. Ok, tak už uh, môžeme pokračovať po menších technických potížích. Pôjme mm na ďalšiu tému. -hmm. Umenie, uh, sleduješ nejaké, akože umenie, že sochy, street art, ja neviem, bar čo. Do, do nejakej galérie si zájsť a takéto veci. Ne, nevadí mi to, viem to oceniť, mm -hmm. ale nevyhľadávam to, ako mm -hmm. nie som úplne tento typ, fakt, že z umenia, yes. z umenia najviac sledujem fakt, že tú hudbu a filmy a tieto veci. Ale ako mám rád umenie, podporím rád umenie a idem rád aj proste na výstavu bravím, ale mm. Tak keď sa nejako dohodneme, že ideme si kuknúť niečo, je, vieš? Je, ale nemám, ale, ne, nemám... ale že nejsi ty ten, čo by to inicioval. Ne, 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 nemám ani, že by som sledoval nejakých umelcov, ale ja, knihy ja. nejaké o nich mal, alebo čo, nesom tento, tento typ. Ako no, vieš, také, jak tí ľudia, čo na umelecké školy chodia, ne, nesom tento typ. No, jasne. O, čo technológie? Sleduješ, čo vychádza? Nové telefóny, treba z takéto... Neznešam obecí. technológie. Ja? To ma hasl, ne, v treku. <laughs> <laughs> v novom. Uh... Nesom ani, dnes, si neviem. Hm. Tak sledujem také, že teraz, ja neviem, keď predstavujú Apple niečo nové, mm -hmm. ako, že, si tak, aby, si, aby, si, vedel, že čo, a to, sa deje. Čo hovoríš tak... na iPhone 12, kúlu by sa ti? No ja, tak ja nesom nejaký taký, akurát niečo tam odjebali zase, ne? Albo, nieč... Albo tam není niečo proste. Zase. Poťak. <laughs> Dali do piče. <laughs> to <ima> Aj používa. <laughs> tomu ver. Dali ich že úplne najviac a potom ich že dajú úplne do piče. Yes. <laughs> Tak takéto kokotinky, akože proste, že čo ja viem, myslím, že ešte tam stále není, neviem, či niečo nové, že tam není už, alebo že tam stále není ten, ten port, vieš. Nejaký port tam není. USB-C tam není furt. Toto som myslel. No, no, no. A ten je vlastne už aj na iPadoch, aj na Macoch hmm. a jediné na čom není je iPhone a kvôli tomu si so ľudia musia kúpať Lightning. cable oh, za 20, toto to, to, to uznám, hej, alebo proste, že jo, sa, jo a ten cable ti vlastne nedajú do balenia, hmm. že musíš mať starý alebo si kúpiť za 20, alebo že sa vlastne nevieš, keď cestuješ, nevieš sa nabíjať a počúvať hudbu, vieš, naraz a takéto kokotinky, jo, jo, jo. musíš mať aj pody. To tomu her, no však ako hej, ale ja nemám, logo, aby som to strátil, ja mám vlastne mm. kabel a ja som aj minule hľadal proste káblové, som ich nedokázal nájsť. Yes, ano, ešte. Aj, ja by som toto určite niekde zajebal, za, za, za mm. kvôli mm. tomu nemám. Okay. A technicky, čo ja viem, ešte technológia, no, čo také vychádza, robotov sledujem, ja neviem. Týna... Na, inst na Instagrame niekedy mi vyskočí normálne, že minule tam jeden nejak bez ja, také ja, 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 tyčky ja, ja. iba nohy. A normálne no, ako kuriér niečo, či čo by to malo. Že by? sa vie aj stvihnúť, keď sa viebe, že má takú... Uh -huh. Že sa viebe a má tam takú... on že no. ho to. Ale že neviem, takto do, doslova, že teraz, keď toto robí, kde to robí. No, a keď ti čo? raz doručí ten uh -huh. taký robot, nejaký balík a typ... Kopne aj keď nemá. Ale to je ešte <laughs> nič, minulé také video mi vyskočilo, že normálne na nejakom cvičisku trénovali robota, si ho učili. To bolo fake. To s tými včelami? Není to také, jak tam on strieľa a oni na neho vypustia včelí? Neviem ani. Ale je také, jak má také... Normálne, že je, že a figurína a on vie rozoznať, do ktorého má stráviť. Ja, a potom ja, ide ja. a spraví kotrmelec a preskočí. Ja, alebo ja, že mu, ja, že mu ja, ho, ja, ja. hodia zbraň a on to chytí Ja, proste, ja. No, ktorého... ja to som videl. To podľa mňa je fake to si myslím, že je správne. A to, jak sa dá spraviť, akože? No podľa mňa postprodukcii, alebo akoby proste jak uh, CGI, alebo niečo. Už to je to graficky, že myslíš myslím správne. myslím si, lebo uh, už som videl teda veľa robotov a žiadny sa nedokáže ešte Toto je hent, to tak to tak že to bolo, to bolo uvia... fakt aj šikovnejší než človek. Mm, no, viac a pustili na ňo včeli a tie včely lietali okolo neho, čo na mi prišlo, úplne, debilné, že proste tie včely by lietali okolo robota, akoby prečo, vieš čo. Však lebo je to vyhebaný robot, čo chce ovládnuť Česko, ne? Že takéto psycharčiny mi niekedy vyskočia, tak kúkam, že čo. sa schovám do krytu rovno. To mu ver. O, čo auta? Máš auto? Máš nemám, vodičak? nemám, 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 nemám. Nemáš vodičák ani? A, -a. Yes. a bude? Nebude? Chcem ísť to, hej, hej, hej. Ja vlastne vodičák som začal. A... Že som nejaká zlá experience? Na Slovensku, na Slovensku, n -n, na Slovensku ja som ho začal a... On sa potom sťahoval, lebo ja som e, skončil školu a išiel som do práce, ešte to môžem tak povedať, vieš, som rob, že keď som mal brigády, tak som aspoň dva roky pracoval, vieš, yes. no dva roky nie, rok, rok. hoteli na recepcii som robil, vieš, Aha. a vlastne a, a, ešte som e, to... V e, Bratislave? Uh -huh. Ešte som to nemal. S, e, s Astral ne, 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 na okay. inom práve, ale okay. mali sme ako rovnaké zamestnanie, hej. Yes. A, Vtedy vlastne už uh, som to mal ďaleko všetko, vieš? že som fakt, uh, sa presťahoval aj do centra Bratislavy a bol som tam kvôli tomu, až keď som si vybavil nejaké voľno kvôli koncertu, tak ešte im povedať, že ja potrebujem ďalšie kvôli autoškole a takto je. Mm. A už sa to ne nedalo skombiť, mm, mm. že som to proste nedokončil, lebo som prešiel rok a už po roku podľa e, zákona. ti to išlo. Tak ja nesom úplne taký, že autičkar. mm -hmm. autičkar sa povie, ale nie, ne? na vykradačov možno, nie? <laughs> a nie. tak dobre si teda vieš, to teda že kto by ale... že nie si ale jo, sa hovorí aj týmto ľuďom, čo, aha. čo toto. <laughs> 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 ale viac uh, máme. Hej, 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 že nesom tu to typ, ale... Ne, nebol som nikdy, že by som sledoval, že ti poviem presne teraz vymenovať no, tieto, Ale akoby život by ti to určite uľahčilo. Hej, a... hej, už chcem, potrebujem to, no. Potrebujem to, tak proste si to spravil, bol som taký, že ja som vždy mal niekde odvoz, alebo nevadili mi vlaky, vieš. No, a teraz mi čoraz viac začínajú vadiť vlaky, no. Ó, ono ti potom aj... čoraz viac začne vadiť aj šoferovanie. To... Aha, tak to je, ako... je to asi tak, no. Hej. Takže, to takže, takže čo hej, čo to... plánujem, no. Držíme palce. Tenisky Dúmer. riešiš? No, tak, tak, lowky. Mm. Že tiež, na že... Ja som asi do ničoho taký maniak, ako konkrétne iba do, tý... do hudby. riešim, To ti ide dobre, takže kúdno. pokračuj v dobrej práci inšpirácia versus vykrádanie. Kde si myslíš, že je tá hranica? Bol si, čára. bol si zaťahnutý v nejakých týchto bol som, v jednej kauzách toho som bol. som Yes. kingpin. bol som, bol som. No, to tak môžem aj urovnať, že v podstate on tam, on mi tam dal treku dobrá tuším, uh -huh. trek dobrá je vzáta jedna linka proste, akoby tak je to v podstate main linka, hej, čo som pacol proste speku uh -huh. a dal som ju, ja neviem, možno 2 tony že dole, vieš, uh -huh. aby to bolo akože ochránené, yes, že to nie je to yes, isté, yes. tým pádom to celé ochráníš a je to safe, vieš. Ale zamkuješ. ne pred seriálom. Ale ten si ťa nájde. A v podstate je to také, že je to teraz jedna linka, dobre, čo niekde teraz ďalší producent nájde v peku a povie si, že kokočak, z to, toho to ujebal, vieš. ale to, ty si mm. uvedomíš, že ten pek je presne na to, aby sa to použilo niekde, že to nie je na to, aby to niekde bolo iba. Mm -hmm. A ty ako náhle proste toto spravíš, že máš linku nejakú niekde, čo niekto iný v podstate mohol spraviť. A do toho bytu čo ja viem, ja som zajebal milión ďalších elementov úplne. Vieš, sú tam den beatcie, je tam na konci switch synťakový, uh -huh. do iného rytmu to prejde. Uh -huh. Komplet sa je spravené, basa a dohravky sú tam proste synťakové, vieš, ďalšie. Uh -huh, uh -huh. Tak toto je normálne proste tak to toto je presne, vieš, ty zoberieš nejakú linku. Je to taká trošku niekedy leniušia tá, Len, leniuší, leniuší postup, či ja viem... Brod... Ale kým je z toho dobrý banger, tak whatever. No. ja to vôbec tak nevedem. Ono ako nále sú také, že construction packy, čo co to bolo, uh -huh. a to sú fakt, že je rozložený byt na On ti toto vyčítal, že to bolo z toho, z nejakého packu a bolo to použité v nejakom inom treku alebo... Tak môže byť, to sú svetové proste, no, ja čo sam... má milión ľudí, vieš. Môže to byť v Amerike, niekde to našel asi cez šazám to nejak, vieš, nájsť mm -hmm. proste, že to nebolo nič známe, ale na schvála by bolo, že to som ukradol vlastne od ďalšej. No a ký, vlastne sú také, že construction packy a to sú také, že si stiahneš normálne rozložený byt a všetky stopy máš. Mm -hmm. A to keby že spravíš a teraz všetky tie stopy si naťaháš, ale všetko vlastne bolo spravené za teba, a on to tam naťáš, tak toto je fakt, že kradeš, vieš. Tak to spravil nejaký na tom kontrafakte že to bolo takto, no. To je aj na momovi niekto nejaký, mm -hmm, nejaký, nejak problém. Hej, hej. A to je fakt, že to je ujebanie, to je nič, proste to vôbec nie je tá muzikant, muzikantnosť v tom, ani mm. kreativita. Ale ja proste často, ja proste kreatívne fakt k tomu a starím sa. Je to také no, je to, no... Ja to robím aj kvôli tomu, že nemáš vždy, neviem, neviem, vždy dosiahnuť úplne taký zvuk ty doma, vieš. Keď mm. niekto niečo mne, nejakú, nejakú dobrú melódiu zahra na nejakom dobrom analógovom tomto prístroji, vieš, na nejakom uh, ja neviem, aké sú šagóne. Múk, vieš. Múk alebo takéto legendárne. Mug. m -o -o Tak To sú drahé mašiny, ako kokot, vieš. To na tom Mike Dean robí trevisový veci Aha. a tak. A ty, keď to nemáš doma, ale niekde nájdeš takú peknú linku, že sa ti páči a ty by si to proste používa dorobil k tomu proste celkový byt, tak prečo to nepoužiť, vieš, no, ja ide o ten výsledný produkt. Yes, yes, súhlasím. Takže tá pomyslná čiara je tam niekde, Nie, no niekde tak medzi tým. Na mobile je pomyslná čiara. <laughs> <laughs> tak. <laughs> uh, dlhé versus krátke treky, čo preferuješ momentálne? Mhm. Mm Môže končiť končí plán, možno trošku tá éra. Nekončí. Krátkých trekov? Teraz prichádza taká éra, že switche vymýšľať veľa zmien, nech to jo, že môže byť trek štvorminútový, ale v polke sa zmení. Mm -hmm. jo. Kľudne mm -hmm. spojiť. Súho. To je jak si To zase to začalo jo, jo. aj podľa týmto. Life is good. Nie je to nič nové akože, ale v repe to začalo podľa tak tým si komódom, že to boli tri rozličné. No ináč v EDM to je úplne bežná vec podľa mňa, že, sa, že proste znie prvá prv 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 polka treku ináč než druhá, ale v repe to nebolo moc. Mm. No. Taký a ty to vieš, do no, Weekend má také. Kamo mal jeden track ešte úplne na tom prvom House of Balloons, uh, Glass Table Girls to my som volal, to sa to myslím volá a to sa proste v polke úplne zmení do úplne mm. temného proste. A keď to není a... ešte, že tak prelinie pekne ale že fakt, že zrazu bude niečo iné a nie je to druhý track, je to furt to isté, vieš. Yes, yes, yes. Takže toto je celkom budúcnosť teraz v tomto podľa mňa, že čoraz je to náročnejšie upútať toho posluchača, že mm. už musíš Určite, spojiť no. fakt aj 2-3 tracky, aby mm. to bolo, že wow, že čo yes. spravil, vieš. Ale krátke treky, ako stále sú úderné, podľa mňa, keď sú dobré, a teraz čo budem vlastne, čo som točil klip, s Flex Kingom to je, vieš, tak to má 2,10, vieš, a pri tom to je aj dva repery, aj refrén? Je tam, že dávam refrén, slohu, krátku proste, 35 sekúndovú, vieš. Aj kúsok refrénu. No, nedám. ne. A to, už bude vonku vtedy. Jo? Asi podľa mňa, hej, hej. Ja to, Pedro to vydá do zajtra, keď už sa hecne. Kedy, to vydávate? Hej? Ja aj? To je bolo to. Bol to. Naša... <laughs> vieš čo, ojebáva. Klu... Konex ojebáva v podcaste. <laughs> Kludne, ono, to, tak to ešte nebude vonku, to tak za týždeň chceme dať, vieš? týždeň, <laughs> to je A, a, a nakoniec za mesiac ten podcast, že... Hej, Aha. no, ešte to strihám, kámo. <laughs> <laughs> tak <laughs> uvidíme, aký bude rýchly pingdon. Uh, no a proste je to ešte referen, uh, sloha krátka, referen... Uh, frajer tam je, a už tam není referent ďalší. A je to proste, spraviť to, to čo to má spraviť, spraviť to border, rozjebe ti tú hlavu a... A dobre, vieš, 20 stačilo. Dobre bude s rozjebanou hlavou. hlavou. Tak. Uh, ghostwriting? Čo hovoríš Co na je, tento fenomén? Ako v Amerike sa mi to ľúbi, že... No, ne, Sa mi to... A počkej, to nie je, to je doslova, že niekto ti po tajme napíše. Tak ne, za ne, tyto... ne, o, som to aj tak, jak máš v Amerike, tak máš okolo Drakea 30 ľudí. No, že tak verejne, vlastne, že sa to vie proste, jo, že si Oni Vlastne no, mu tam... tie tracky ako robia, on iba príde za ten mikrofón a dá to tam. Alebo ako je. verím tomu, že občas niečo aj sám vymyslí. Ale... Musí, musí, lebo isto tam ten rap je taký, že chceš hey, do toho dať svoj hey, názor ale, a Ale má tam nejaký proste tým, čo musím hmm. vie pomáhať a vedia, jak má vlastne znieť banger. Tak je to také, že nekej si proste neviem, to, v tom repe to patrí, že si myslíš, že fakt tie popy či punchline sú z hlavy toho interpreta, mm. vieš. Malo by to A to chápem neviem. niekde v nejakých popových proste, tam to úplne chápem proste. Jo, jo, jo. Tam je, je lepšie ob, ako by pozvať ghostwriterov. Ale writeru, taký takto. Lil Wayne proste, ja viem, že to je z jeho hlavy, čo on dáva za vymysly, ale má neskutočné punchline, vieš. Mm, mm, mm. A to si poviem, že, že to je strašný king, že toto vymyslí a keď niekomu to, toto, že vlastne toto asi on nerobí tak ako padne v tom repovom hey, tom, tom uh -huh. pomy, pomyslení, no, vieš. No, no nemôže byť najlepší si všetkých čas, keď si to nepíše To by bolo už ako moc to, no. Ale no, myslím, že taký vízny napríklad, že si to píše sám všetko. Ale to by som veril. Celý no. život milión barov, no, proste no, dal už no. a furt má čo povedať, vieš. Ale ty to, čo ale stále tak, neviem, kolo, no. tak si myslím, že si, chápem. Že si občas. Hej, chápem, že keď si to takto dopomáhajú, aby to malo výsledok lepší, no. Ale nie, je to až také. To, no, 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 a myslím, že sa to tu začne diať? Že budú nejaké to by bol strašný cirkus z toho, kámo, mm, To by sa mm. strašne z toho taký cirkus. Možno, že kto je, no, neviem, tu už keď hľadajú proste na všetkom, čo je pod každým trekom má, že toto je toto vykradnuté, toto je toto. Mm, mm. Vždy pod každým aspoň jedna, jedna referencia na niečo, je, čo, je, ani, je, čo je. ani není vlastne tak myslené. No jasné. A toto, keby ešte že niekto tu píše nejakomu ja, neviem, to je moc kontroverzná vec na, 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 na naše. Okay. Končiny, podľa mňa. Že musí to byť natajňaššia, aby to tu mohlo fungovať. Mm, tu nie je hlavne taký priemysel obrovský. Ja to Ten, chápem, ja. že tam je obrovský hudobný priemysel a tam už to ide a Musíme jak... to tu rozbehnúť do piče. Tuto je to furt také osobné hrozne celé. Jé, no. Čo, z športy sleduješ nejaké? No, tak sem tam čo ja... Ja som, ja mám rád basket, ja som hral mm -hmm. dva roky, vieš. Jak decko sme aj zápasovali. To som nevyrastol a zrušil si to. Aha, sa povedal, že to piček. Ešte som kamo také robil, že... Nebol som nikdy ako nejaký najvyšší, vieš? vysoký. Tak som... Normálne, keď som to tak duch chcel, ja som chcel hrať basket normálne. Ale tak nie sú vždy najvyšší hráči, vieš? No jasné, tak možno sú aj tí nižší. Hej, ale normálne som to tak duch že End One mali taký... Mixtape. Taký dokument. A to nebol End One mixtape, oni tam chodili po tých ihriskách a robili si píčus ostatných hráčov? Ale toto bolo normálne, že tutoriál Aha. Od, od N1 a že ak si zvýšiť výskok, a to sa mi hodilo, lebo ja som bol nízky v podstate. Yes. A normálne, že som každý deň si sa, sa snažil, že si to vieš vytrenovať, že vy, vy, vyššie vyskočíš, aj keď by si inak to inak nevyskočil. No. asi si vždy na, na, stenu alebo na dvere, vieš, by si to zajebal, si si robil čiarku, keď si vyskočil. Že, že pri tom vyskoku. Áno, máme yes. aj progres a ja toto som robil, že nice, som, že som nice. sa chcel takto vyskočiť. On po dvoch rokoch som už to. sa a teraz ešte vieš vyskočiť? Vyskoči, vyskoči? No ja či Už by si nedankol. Neviem, neviem, no. Takže basket sledujem takto, do ako to sa im páči. Aj si sledoval finále teraz a... Tak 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 zbežne sledujem no akože že nepozeral celý zápas ale nejaké highlights treba no, no tak aby som vedel čo, čo hey, sa deje hey, hey. Ne, nesledujem to tak že by som si mohol na to koľko dňa podávať no jasne sáskovať. To je takto taký prehľad nemám. Ale... Skateboarding alebo niečo takéto, snowboarding. Nes, nesledujem, ale cením to všetko. Počkaj, keď tú... si z Popradu, to si neližoval od detstva? Aha, okay. buď to chodíš lyžovať, alebo nechodíš. A, a ty si bol sánkar klasicky. <laughs> tak na nejaký výlet, keď ješ do Popradu, ale človek čaká, že teraz tam žiješ úplne tým, že za to, že tam máš Tatry, ale nie... ja som sa na lyžiaraku naučil prvýkrát lyžovať, mm -hmm. ja ešte mm -hmm. Ako hoci kto iný. No, jasne. Takže ako cením aj skateboardovú kultúru, aj všetko, ale nesledujem to tak až. Mm. Ča, čo sa športov by som ešte... Uh, Plážový volejbal, mužský. Ako očám. <laughs> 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 Olympiády mm. Olimpiády som sledoval, keby mm -hmm. si. Jo, to má také tak máš, máš, tam, vždycky tých najlepších mm. z každej kategórie, takže je to dobrá ja také, podívaná. Také tie All-Star týmy aj celkovo aj v tom mm. baskete, keď máš to fakt, že team. to chceš vidieť proste. Yes, yes, yes. to aj rád hrávam ako za All-Star Si úplne to nabombím, ten najlepší stanom, čo je, vieš. Yes. O, potom porazíš týpka druhého a úplne, ja som o, taký dobrý. Ovo. to je vďaka tomu, že tam mám Lebrona a vedľa seba. O, čo vzťahy? Máš nejakú frajerku? Mm nemám. A mal si nejaký že dlhší vzťah? Ty dávno, dávno, dávno. Ja, čo... Jakých 18, 19? No, čo? tak nejak, no. A koľko bol najdlhší? Proste... Rok. Mm, mm. Rok. som mal, potom som mal taký, že mesiac. No jasné. Potom <laughs> som sa na to vyjebal. Yes. <laughs> <Volnú> <laughs> a teraz nejako ne, na... neriešim, proste chcem nejak prirodzenie, vieš, keby mám prádicu, proste, tak nejak prirodzenie a hlavne mm -hmm. to není niekde, že sa musíte týkoľko, že cestovať za sebou alebo čo. Jo, to je v piči, no. Je to je také, že ti to nevadí a neobmedzuje ťa to, tak prečo nevieš? OK. Ja, ako uvidíme, čo bude. Yes. Možno aj svadby budú takedy. <laughs> aj, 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 Neviem, nebraním sa. dojdem ti, na svadbu. Teda ešte, ešte 23 a ja teraz rieš, aj duch muziku a proste, ja sa ešte necítim nejako takto. Vieš, na tak. No jasné. Ale ako akože však nevadil by ma čaju, ale vieš, keď he, he. to zatiaľ tak není, že ti to proste zapadá nejako celé, tak nemáš, vieš, Jasné. Uh, čo ekológia. Mm. Uh, separuješ alebo... Čo my a zavoláme? <laughs> ja neviem moc o tomto. A separujem, separujem, hey. hej. Mhm. Dosť. A. Dávam pozor ešte dokonca aj keď sa nám niekedy zmieša doma niečo. Mm -hmm. Neže že by som sa hrabal v smeti, ale keď máš tie suché veci, jak fľašky a kartony, vieš. <laughs> a že niekto by to jebol už, lebo je to v jednej taške, všetko by hey, to jebol hey. proste, tak aj vyťahujem no, a to ja ako, aj. že, že to, to celkom hej, na toto, no. na toto vnímam na to, na toto dávam pozor a cením aj akože, ak sa toto celkom ako dáva k lepšiemu. Ja, že sa teraz aj už keď o tých iPhone-och sme sa bavili, mne pre, že ako to je, je to kokotina, že čo ja viem. nedávajú, vieš, alebo čo. Ale že niekto z tom... nich sa vyhodí a zostane proste... Celko no zbytočne, hej. Okay. Že vlastne to, celkom to má progres celé. Hej. Uh, Sleduješ porno? Tak yes. ako, si kúkneš si niekedy, no. Yes. Občas sa to Čo si tam zahebem, ale väčšinou... Také, ja neviem, máme aj také, že skôr keď si z hauze pošlo, dneska máš mi nejaký jasne. bizar, vieš, to má každý asi. Ja no jasné. To, to, musíš, no. Máš nejaký obľúbený žáner, alebo akože, ja neviem, že máš rád milvky, alebo týnky. Mm, na -mm, milvky alebo... nesom až tak, to majú niektorí chaláci. Alebo černošky, rytná, to... rytnaté. Je... Mm. Mm -mm, nemám takéto, viem, že majú niektorí chaláci tieto milvice, že cenia. Yes. Tak ja to mám po... tak, že každý deň niečo iné. Aha, aha, tak musí to byť bez strachu. to striedať, no. Hej, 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 to umer. Uh, sleduješ The Mac? Sledujem, sledujem tak zbežne, jak sa hovorí, keď niečo vyjde, keď mi tam... Ja to aj YouTube odporúčam, vieš. Keď odporúča, to YouTube odporúčam, alebo to... aj, lebo tak kliknem na to, odsi kedy, tak už to potom odporúča. Hej. Tak sledujem, ale ne, nemám takže news, for, news from the streets, kúkam každé vie, všetky proste. No jasné. No. Lebo viem cez čo sa deje, viem, by tam v podstate poviete aj dosť veci, čo ja vlastne aj sledujem. To určite, no. A, ale hej, tak. Yes, A jak je v Prahe? Máš to tu rád? Prahe? Teraz myslíš? No tak celkovo, aký máš pohľad na Prahu, alebo jak to tu filuješ. Tak ja ako taký, no tak nežijem tu, tak nemám taký, že neviem to tak posúdiť, vieš. A chcel by si? Alebo ti to už mm. príde, že je moc zbytočne vyhroťané? Mm. Tak ja teraz idem do Bratislavy, vieš, že ja chcem v Bratislave byť. Aj som chcel vždycky v podstate, mm -hmm. ja to tam rád a vždy som sa tam rád, hrozne rád vrátil, keď som tam išiel na, na pár dní niekde, niekedy. Že, že máš radšej tú slovenskú mentalitu, alebo ako by si chcel... To ani nie, neviem, tam ja akože aj v Čechách v pohode. Hej. No tam také zázemie zazem, viac, sa tak cítim, že tam som proste, že tam patrím dosť. No, jasne. A Praha, Praha, dobrá. Praha. Tak tu chodím tak iba, že keď koncert bol, vieš, to je také, že klub, hotel, vieš, ja som nemal ani moc pravú pochodenú, ako tak turisticky som nevedel. No jasne, tak ak on, <laughs> Ale tá, on... už som to nejak pochodil a pe pekné miesto, mám rád pravú, hej. Yes. Ale ako bývať sa tu nechystám napríklad, vieš. No jasné. Ok, <laughs> tak to je všetko. O, mm? Ešte môžeme raz spomenúť, že Tvoje ip vychádza koncom budúceho mesiaca. Tomu ver, bude sa to volať Solo Dolo EP. OK, Mr. Solo Dolo. Tomu ver, tak sa bude rovna, rovnať, tak sa Robo. bude volať aj stejnomený track, vlastne, čo yes. bude single. Okay. A ten, ten, už vychádza v budúci týždeň. Jo. Yes. Dobre, tak díky, že ste pozerali, díky, že si prišiel a krásne díky sme moc, pokecali. Díky, moc, krásny a. rozhovor. Shoutout a. The Mac, shoutout všetci moji fans. A mám navarené bombice pre vás, teším sa. Ja mám pre vás navarené piko. Ženec si dáme. Vypni kameru.